Aby som tie slušné veci mal hneď za sebou, tak ja sa volám Adam Blaško, moderujem satirický podcast Piatoček. Mám tu aj hosti, ale dostanem sa k tomu až trošku neskôr, pretože ja mám trošku taký strach, že z tohto vystrihne Erik Kaliňák nejakú vec, pretože on má teraz takú úchylku, že pozerá programy a z toho vystrihala, čo sa mu hodí a hovorí, že je to vládna propaganda. Absolútne s tým nesúhlasím, toto nie je vládna propaganda. Práve naopak, my to máme všetko pod ideologickým vedením pána Rudolfa Huliaka, ktorý proste vlastne celým našim záujmom je, aby sme dostatočne zadymili tento priestor, aby sme my robili dostatočné množstvo CO2, aby vy ste mohli prežiť a aby tu bolo kyslík, samozrejme v čo najmenšej miere, aby to tu nevybuchovalo. Tak máte inak zem plochu v Česku? Ja sa dostanem k predstaveniu, len ma to zaujíma hneď na začiatok. Zatím ne, ale dočkáme se, myslím. Já jinak samozřejmě tohleto vím. Tohle byl tak famózní výstup, že jsme se toho chytli a dělali jsme speciální jeden náš díl o tom, jak by mohla vypadat česká televize, kdyby ji řídili slovenští odborníci. Nebo případně, kdyby... Takhle, já nepochybuju, že takových odborníků se najde spousta i v Česku časem, takže ano. I my ji budeme mít. Len aby byla teda zachována nějaká pluralita názorů, tak já povím, zem je plocha. A teraz malo zaznieť nejaké jasanie. Viete, že musíme sa pripraviť na to, že tá vládna propaganda bude fakt silná a teraz, kým ešte máte, že priestor na to, aby že teraz ste netlieskali, je to OK. Ale do budúcna viete, že keď vaše deti nebudú môcť študovať alebo niečo podobné, tak si to fakt rozmyslíte. Tak prosím, teraz si to poďme, že na nečisto vyskúšať. Ja poviem, že propagandu tlieskate, OK? Zem je plocha. Homosexuáli spôsobujú sexom globálne otepľovanie. Keď je nepriaznivé počasie a zruší liberálne podujatie, je to boží trest. Ja našťastie tu nie som sám na to, aby som sa na týchto veciach smial, aby som hovoril, aké sú to hovadiny. Máme tu aj hosti, poďme to predstaviť, že postupne. Vedľa mňa hneď ctený host, veľmi ctený. Idem takto postupne. Podnikateľ, platí. Podnikateľ s humorom ma volajú. Zakladateľ silných rečí, platí. Áno. Bývalý moderátor aj scenarista ťažkého týždňa. Áno, a to platí. Skúšať, či si ešte pamätám? No, skúšam, áno, dávam takéto, že... Senilita už akože udiera. A teda, teraz je to také, že trošku komplikované. Keď poviem poštár Janko, tak sa dvihneš, hodíš stoličku niekde tam a už nikdy v živote sa neuvidíme? Nie, ja to milujem, však mne to toľko dverí pootváralo, ja akože pre vaše babky ja som sajfa, takže... Dámy a páni, bývalý poštár Janko, Jano Gordulič. Dajme preč stenu a rozdajme sa. Dnes to máme bez steny, preto môžem ísť hneď takto bez toho, aby som sa pýtal, či môžem, idem ďalej. Nemusíme dávať ani steno preč. Tu je ďalšie, čo som si napísal. Bývalý moderátor politických diskusných relácií na teatri. To zatiaľ sedí, áno. A teraz, ja to tu mám tak handlivo napísané, politický influencer. Kto ti to písal? Ja. Adam. A neviem, či som influencer, nepovažujem sa za ňho. Alebo ty teraz robíš také, že napríklad vystrihneš nejakú časť toho najdebilnejšieho, čo naši debilní politici v svojich najdebilnejších chvíľkach povedia a prezentuješ to ľuďom. Ja by som sa asi aj mal opýtať a každý pravdepodobne, aspoň trochu súdny, moderátor by sa opýtal, že prečo to robíš, ale ja robím niečo veľmi podobné. Vieš to, prečo to robíš? A mne sľubovali, že toto bude jedna slušná debata. Ja sa snažím, prepáč. A, no prečo to robím a to súvisí aj s mojimi obežníkmi, ktoré sme s Rišom tak dostali do sveta. Robím to iba preto, že takto si tu žijeme a ak to niekomu prípada absurdné a bizarné, tak je to iba zrkadlo, čo ja som ponúkal tomuto svetu a to isté sa snažím robiť na tom Instagrame, je to len zrkadlo. Mňa fascinuje, že ty sa snažíš ponúkať zrkadlo a snažíš sa urobiť takéto, že hľa, ľudia, toto ste si zvolili a potom si zapnem tie komentáre a tam sú, že ty vole, Huliak, to je frajer. Vieš, že ako sa zmieriť také... s tým, že ty vlastne občas, že robíš propagandu iba. Nestíham to blokovať. No, vyberám si. A teraz asi musím trochu odrožiť fory bokom, lebo ja sa bojím, že by mohla vzniknúť nejaká medzinárodná blámaž. A na to tu máme Šimkovičovu, ja sa jej nechcem úplne starať do zely. Je tu host Česka. Politický komentátor, novinár Zeznam správ, moderátor a scenarista českého satirického programu Šťastné pondeli, Jindřich Šídlo. Dobrý den. Ale já myslím, že si zapomněl představit Rosťu, teda asi předpokládáš... Já jsem vlastně nepovedal jméno. Já jdem domů. Toto je, dámy a páni, Rasťo Ilio. Pěkný večer, těšilo ma. Ďakujem, že jste přišli. Ak by vám náhodou Jindřich Šídlo nebol, že na prvé počutie nejak veľmi známy, alebo teda skôr sympatický, tak ja vám pomôžem, pán Jindřich. Vy ste napísali, že Babišov slovenský pôvod je jedna z jeho najsympatickejších vlastností. Čiže je to najlepšie z najhorších? Ne, to bylo...
Takhle, ano, je to tak. A protože my Češi máme Slovensko rádi na rozdíl od Gorduliče, který nemá rád Čechy, protože první, co jsem od něj slyšel, že Češi chodí v pantof... Ne, v Česku, to jsem nepovedal. To si říkal. Pozri se na seba. No, to ale se v Česku nosí, časem to dojde i k vám. Ale mě rozčiluje asi... Nevím z jakého důvodu, nebo respektive vím to, vzhledem k tomu, co jsem kdy psal, že jednou z výtek, kterou schytává Andrej Babiš v Česku, je, že je slovenský estébák, já nevím, co všechno. Jo? Tak to je, myslím, úroveň, na kterou se není nutný snižovat. Jo? Jako co? Jo? Jako, co je na tom jako důležitý, nějak ho to charakterizuje? Podle mě ne. Jediný, co je problém, že on se, co si o to říká? On si o to sám říká ve chvíli, kdy začíná kritizovat jiný lidi, jak mluví cizími jazyky. Jo. Protože já nevím, kdo z vás, já tady patřím patrně k nejstarším, ještě pamatuju Gustava Husáka a jeho československinu, kterou jsem zažíval jako dítě. A to je velmi podobný. Jo. Nicméně... To byl potlesk. No, zřejmě... Já mám slavnou vetu Slovákem sem a Slovákem zůstanu. No, tak zkrátka mi přijde zbytečný prostě si vybírat jako důvod kritiky Andreje Babiše, to, že se narodil na Slovensku, přestože už 30 let žije v Česku. Já jsem sem jezdil do Bratislavy, když se blížilo rozdělení Československa v roce 92. Já jsem tady slavil 20. na Gabčíkovu, když se zahrabávalo. A tehdy byla v Česku taková iluze, kolik liberálních Slováků po rozdělení uteče před Mečiarem do Prahy. Jo, někteří to skutečně udělali, Fedor Gál a já mám spoustu spoluhráčů z fotbalu kdysi, kteří to udělali taky. A pak jsme ještě od vás dostali Andreje Babiše. Jo. Tak za to nemáte jsem vám chtěl ještě... No, já jsem chtěl... Nechajte si ho. No... Bereš toto jako nějakou simulaci toho, ako budeš komentovat politiku o pár rokov u vás? Že je to, že taká věc, že na nečisto si to můžeš vyskúšať, čo bude velmi podobný stav u vás o pár rokov? Tak my už jsme ho měli, jo, jako my jsme měli, ale my jsme měli duo Babiš-Zeman a to se jako troufám říct, že nic takového, vy jste vždycky tady na tom Slovensku bylo nějaký možná, no, ale většinou tady bylo nějaký světlo naděje, jo, a vždycky se ty Češi obraceli na Slovensko a říkali, proč to není u nás. To není světlo, to je moje plešina iba. No. Proč nemáme Kisku, proč nemáme Čaputovu? A to bylo v době, kdy u nás vládnul teda Babiš se Zemanem. A teď nadchází tradiční druhá fáze, která spočívá v tom, že Češi říkají ještě, že to není jako na Slovensku. A teď se blíží ta třetí fáze, kdy to, na tom můžeme být brzo stejně jako na Slovensku, tak se nebudeme nic vyčítat. No. Víš, co má občas série, že kdykoliv v Česku vzpomenem slovo Fico albo jméno Fico, tak přijde také to, že jaj, však to je váš Babiš. Ale mě normálně, že vytáča to, že vy nerozumíte škále zloby. Jako, že se Babiš má ještě co snažit? Jako, aby má na čom pracovat, rozhodne. Já bych ho nepouzbuzoval teda, jo. Ale je pravda, já si taky myslím, až donedávna jsem si myslel, že mezi nima jsou zásadní rozdíly, jak se jak ta doba postupuje a jak se blíží ty volby, které my budeme mít za rok a dva měsíce zhruba, tak ta podoba, on spíš teda obdivuje Orbána ještě, ten Babiš. Jo. A to bych nechtěl v Česku zažít teda úplně, jo. Nechtěl. Mne sa páči, ako teraz poslednú dobu na Slovensku každá politická diskusia vždy skončí tým, že absolútne zničený moderátor, zničený hostia, úplne sa na seba tak pozrú a že... Už je iba jedna, Adam. Ale... tak tá jedna. Ale skôr takéto diskusie, také uvoľnenejšieho typu, tam končia tým, že dobre, a ako sa z toho všetkého nezblázni, čo teraz akože zažívame? Pričom mi to príde úplne, že komické, že oni 2 hodiny rozprávajú o tom, že z čoho všetkého sa ľudia môžu zblázniť a potom sú takí, že ale nezbláznite sa a pritom tí ľudia už majú, že tyk v oku, vytrhali si vlasy a už som na jednom takom bol. Čiže ako sa z toho nezblázniť? Poďme urobiť prevenciu, poďme robiť to, čo Dolinková, keď zrušila zubné benefity. Čo? Ako sa nezblázniť? Nado mnou vyhral Fico vlastne to, čo veľa ľudí hovorilo, že nenechajme sa odradiť, tak ja už som odradený. A prestal som asi pred 2 mesiacmi čítať minútu po minúte smečkovské nejaké tie rýchle správy. A normálne, že to ignorujem a vlastne jediný môj zdroj správy je moja manželka, ktorá akože... A videl si, čo sa stalo na letisku? Že nevidel. A potom sa aj tak nechce rozprávať tú dlhú historku, takže len viem, že sa niečo stalo na letisku. A takže nečítajte to proste. Ja som akože sa teraz normálne
knižky a chvíľku to trvá, ten nábeh taký, že máš pocit, že niečo zmeškávaš a potom vlastne zistíš, že až tak veľa nezmeškávaš, lebo ja mám momentálne naozaj pocit, že nedá sa nič, že vlastne ako keby je to také zaseknuté, že iba to treba sa nejak akože zakukliť a prečkať to, lebo je tu 54% ľudí, čo to takto chce, vlastne im to vyhovuje, chcú sa nechať klamať, chcú žiť v tom, akože wow, dobre sme, a toto sú tie problémy, ktoré Fico veľmi dobre vyťahuje každé dva týždne nejaké novú sadu veci, ktoré sú tie, ktoré sú dôležité, takže ja sa akože chránim, uzavreli sme sa do mikrosveta stand-up komikov, môjho manželstva, dieťaťa a proste, takže toto si idem a som taký zakúklený a keď budem mať pocit, že môžem nejako pomôcť a nadýchnúť sa, tak sa zase vykúklim. Ako taký krásny motýl vyletím a preletím s nádejou ponad Slovensko. To si od Huliaka toto nabral? Ináč neviem, prečo som to povedal tým prízvukom kockým, ale... Budeme strihať, jest. Tak, šialeným, no, takže takto to nejako mám, ale áno, no. Rastio, ako je to možné, že sa ešte nezbláznil? Ako vieš, som sa už nie. Vieš čo, ak áno, tak mi to povedz teraz, aby sme to vedeli, že počas diskusie podchytiť. Adam, ale... držím sa, mne veľmi teda pomáha naozaj útek na toto online sveta, ten Instagram mi pomáha, lebo jednak mi to ide dosť na nervy, žere mi to nervy. Nikto nepovedal, Instagram mi pomáha. Keď sa chcem uvoľniť, idem si pozrieť diskusie na Facebooku. Ja myslím, strihanie, Jano mi inak ma unfollow asi pred pol rokom a hovorí mi, že... Hovorí mi, že vieš, čo, ja to už nedávam. Ale to je preto, to je to, čo hovorím. Ty ja si to bohužiaľ, ja som prestal čítať minútu po minútu a vyskakuje mi tam, že Hanzelová Ilira vlacajú ma do tých sračiek a ja, že... A môžem ja za to, nie, vieš? Nie, ďakujem. Nie, ešte aj Trkovú, ktorá dáva nohy v potoku, šeliaké pomedzi to, vieš, že spom tie food fetiše trošku tam idú, ale áno. Aj to som normálne zastavil proste, lebo že nedá sa proste, furt tam ťahá tú politiku. Ja som tú tvoju otázku vlastne pochopil aj tak, že čo mne pomáhalo po diskusii napríklad sa nezblázniť, hej, po takej hodine, lebo taká hodina v nedeľu, to je niekedy aj taký, že celý mesiac v kocke. A mňa strašne naučila tá trojročná robota s politikmi sebaovládanca, dokonalá robota na sebaovládanie. A potom mi vždy pomohlo dobré jedlo. Ja som si vždy takú šniclu dal a takú dobrú Plzňu, že zabudol som na to, čo sa tam hodinu predtým dialo. A potom naozaj ten šialený obsah, ktorý nám tu dennodenne ponúkajú politici, a je úplne jedno z ktorého spektra, tak to ti má normálne, že ešte zatiaľ celkom baví ponúknuť publiku ten bizar, ktorý sa tu deje. A že teda nestíham a že nás musí byť viac, lebo proste nestíhame, toľko sa tu deje veci. Hej, čiže takto si ja luftujem zatiaľ hlavu. No. Jindřich, ako sa nezblázniť? Ja ako mám poradiť vám? Nebo... Sebe hlavne. Čo bude o rok? Ako vy to vidíte... To je plán do budúcna. Môžeš to teraz už akože naplánovať, kroky, ktoré budú viesť tomu, že ani potom sa nezblázniš. Tak ja to skúsim vážne. Hele, ja dělám žurnalistiku 32 let, jo, a zažil som za tú dobu kolik? 14 predsedú vlád, 9 parlamentů, 3-4 už prezidenty, z čehož dva teda to bylo, zejména toho třetího bylo dosť těžký přežít. Ale ono to vždycky končí. Jo? Konec konců, hele, já jsem to několikrát říkal, vždycky, když si chci zavděčit slovenskému publiku nebo tak národu, tak říkám, že jako pro Čechy třeba bylo důležitý v době toho vypjatého zemanobabišismu byla vzpomínka na Slovensko, na to, jak jste se dokázali zbavit Mečera. Jo? Já nevím, proč si ubližujete, že pak si to vracíte neustále zpátky, ale přece jenom, jako to není navždy. Jako. Já myslím, že ani tato éra, která chápu, že je pro lidi, kteří jsou teď tady a pro lidi z Bratislavy asi z větší části a pro spoustu svobodomyslných Slováků je těžká, tak jako já věřím, že prostě skončí. Já si fakt ještě nevím a rád se nechám přesvědčit v opaku a moji slovenský skeptický kamarádi mi to tvrdí, že je to horší než za Mečera z hlediska jako systematického omezování svobod a ničení institucí. Já si to nedovolím hodnotit, protože vím, že Slováci nemají moc rádi, když jim Češi hodnotějí to, co dělají a úplně to chápu. Ale jako pořád ještě žijete v demokratický zemi, no. Jako pořád ještě tady můžeš mít tuhle akci, uvidíme jak za rok teda, ale jako nějaká... Hele, Mečera jste se zbavili konec konců, Fica taky, a mimochodem, když jste se zbavili Fica v roce 2020, tak já jsem s Janom točil tamhle u Bratislavského hradu a tak jsem mu kladl takový smutný otázky, jako co teď bude dělat, když to Slovensko bude normální země. Na to čo som ti povedal? Že neboj sa. Niečo takovýho, no. Niečo vymyslíme. A
To jsme, nebo aspoň já jsem teda netušil, co přijde hned po Ficovi, jo, ten Matovič byl jako super úplně, ten byl i z českého pohledu výjimečný, no, tak jenom prostě stačí držet palce, no. Teda nestačí, ale držím palce, tak. OK, poďme teraz od toho, že ako sa nezblázni k tomu, že z čoho všetkého by sme sa mohli zblázniť, tak ministerka kultúry písala list českému ministrovi a mňa akože zaujíma z prvej ruky, jak ste to zvládli, lebo ja prečítam iba záver, dobre, že zo srdca prajem dnes prostredníctvom vás, aby ste dnešný deň užili na čo najvyššej kultúrnej úrovni naprieč celým spoločenským spektrom. To muselo ísť cez predsedu, neverím. Toto si niekto, že prekladal cez translator potom, ale čo nie, sa to stalo? Je, keď si to, že nezaplatíš si ten ChatGPT a ideš s tou... Ja som to chcel říct. 3,5 verziou, vieš, proste. My sme tehdy ocenili, že nová slovenská vláda začína využívať umelú inteligenci. Jo, v tý... ale ja som tehdy... Ani umelá a nie ani inteligencia. Ja tu dámu sleduju, ale ja som tehdy měl na podobný akci, kterou jsme dělali v Praze, jsem měl jako hostku. My teďka říkáme už hostku, tak jsme měli... Vy jste tak vpredu. No, já musím... Máme iba hosti zatím, ale budeme pracovat, keď nás nezruší a budoucí rok, tak budeme hosti. Co chci říct, jenom měl jsem tehdy v Praze jako hostku Zuzanu Kovačič-Hanzelovou a tak jsem na to téma chtěl zaptipkovat a Zuzana vůbec neměla chuť o tom vtipkovat, protože říkala, že a měla úplnou pravdu, že to je přízrak jako něčeho poměrně dost vážného. Takže z toho prvotního, z té prvotní legace, jak píše dopisy, ještě tomu našemu Baxovi, i když teda proti ní je to jako státník, tak jsme rychle přešli do toho pozorování, že to jako není úplná legace a že jako její úkoly jsou dost vážný. A to ještě mohla napísat ten list v angličtině a to by asi skončilo oveľa horšie. Ty si aj vystrihol takú vec z angličtiny, jej prejavu v Dubaji. A ešte nie by mohla byť aj aktuálne tuto medzi nami. Pozri sa, čo môže všetko byť, by no, sa ale mohlo stať. Nie je, čudné, že, nie je čudné, že vlastne to najmenej neškodné na našej ministerke je, že má zlú angličtinu. A falošný kroj. A naša pani ministerka je veľmi odvážny človek, lebo ona tak do všetkého ide s veľkou vervou a prísom robí presný opak, ani si to neuvedomuje. Kade chodí, hambu robí a dobre, že v tom Kice sa tak usídlila, aj keď moc nám to nepomáha ako krajine. No, takto. Pýtal si sa vlastne, že som vtedy použil jednu tú jej dubajskú, čo bola na tej exkurzii, že prečo som to použil, či vlastne aká bola otázka? Že či ti to nepríde veľmi čudné, že áno, je to že vtipné, ale zároveň na jednej strane, tak ako hovorí Jindřich, je to vlastne smutné, pretože to je to najmenej škodné, čo ale ja je. Zase hovorím, čo ale ja mám jednu otázku. Ty si strihal to dubajské video, neviem, či to známe, no čo počkaj, som ale postupne. Tak... Ale tam nejaký týpek si tak akože prikrie hlavu v tom, akože jak ona hovorí, je to tam, že umalo strihnuté, alebo niekde bolo, že to tam naskal, ho tam strihli, že to on tak oddychoval úplne v inej časti. To podľa mňa rastio na green screene spravil doma. Ja si myslím, že no. A potom to dostrihol. Pán určite neoddychoval. Pán tam bol, som o tom presvedčený a takto akurát vyšlo, veď ich tam bolo viac napokon, to nebol len ten pán. Dobre, či to nevystrihol z nejakej inej časti, že možno rozprával nejaký šejk a nerozumel mu, vieš. Ale teraz tu mala kolegu z Arabských Emirátov z kultúry fešačisko opálený, tak sa aj nahodila patrične k nemu. Neviem, čo si nezobrala niečo, ako by Kamila Magalová povedala, že zo šúpolia, ale tomu to na neholduje. A ona si tak potom urazila, keď jej Magalová odkazala, že daj si niečo zo šúpolia, tak tá jej nahrala ďalšie video. Čo bude táto nekompetentná pani mne odkazovať? 70-ročná bohyňa Kamila, hej, ktorá by tam mala sedieť na miesto nej, keď už sme pri tom. Ale nechcela by to, lebo by to proste nedala, sama to povedala. A ja stále hovorím, že dobre, nie je to tu všetko asi OK úplne, nie sme úplne všetci happy, ale čo sa teraz budeme, že v kute budeme všetci plakať a čakať na nejakú inú dimenziu, no tak ja to furt, všade kde chodím, furt hovorím ten bonmot Milana Lasicu, ktorý fakt povedal tesne pred smrťou v jednom z posledných rozhovorov, že odkazujem vám všetkým, aby ste nestrácali humor, ak ho máte. A keď ho nemáte, tak čo už? Akože nezbláznime sa z toho, lebo dobre bude, veď všetko bude v poriadku, ako počúvame každý deň. Mne napadla jedna k tomu vec. V Česku v těch jako nejtemnějších letech, kdy to vypadalo, jako, že to bude fakt blbý, tak jako z domác, nebo respektive si někdo vytáhnul a připomněl výrok Václava Havla, našeho někdejšího prezidenta, který říkal, že ve chvíli, kdy to bude nejhorší, se to začne obracet jako k lepšímu. A ono to v tom Česku tehdy opravdu vyšlo. Jo, jako ne, vlastně hrozně překvapivě, protože to nikdo nečekal, že se to obrátí až tak, na chvíli aspoň. Ale tohle byla taková, jako tam pro některý lidi uvleva nebo naděje. Tak. Jano, nechýba ti někdy sadnout si za ten stôl pred tu Bratislavu a okomentovat všetko, co se děje, lebo vyzerá, že se to komentuje samo.
No však to akože, hej, ja som sa aj bavil s tvorcami ťažkého týždňa a proste hovorili, že my už nič nemusíme robiť, my už len zhrňame veci, že my už akože normálne vymenuješ, čo sa udialo a že napísaný diel, čiže majú to oveľa jednoduchšie, lebo ja si pamätám, my sme mali akože epizódy, že na porada a nevedeli sme, že čo akože nič sa také nedieje, nie, tak sme akože hľadali niekde na topkách nejaké sme, akože čo sa také udialo a teraz akože... Ale vieš čo, jeden z dôvodov, prečo som skončil s ťažkým týždňom, bolo, že som mal pocit, že ja som urobil, že 210 dielo, že som nič nezmenil. Že som stále mal taký, akože v istom momente pocit, že už len teda presviečam presvedčených, aj keď akože niekto stretli ma pár ľudí a keď som im toto hovoril, tak mi hovoril, že nie, treba to, sme hrozne radi, že počujeme ten hlas, že niekto to vidí rovnako a že si to pozrie 200-300 tisíc ľudí a že majú ten istý názor a že to dôležité to hovoriť. Aj preto podľa mňa Piatoček má ten úspech, ktorý má. Ale hovorím, čiže mám také, akože, ale už sa mi nechce to celé, že scenár a štúdio a ísť tam a strihať a pozerať, či by som tak akože, a zase mi je potom nejak blbé robiť to jak show niekde, že v aute by som si instatorky točil, vieš, akože, čiže mám také tiky, ale ako keby zdá sa mi to, že príliš málo na to a že aby ja som sa teraz zo svojho showbiznisom zahrobia vynoril s nejakou blbosťou. Takže... Čiže vlastne opovrhuješ tým, čo robí Rasťo? Nie, však to je fantastické, že si našiel to svoje, ale naozaj vieš, ako keby... Ale je to nesledovateľné. Tak vysoko, že ako keby už len vyššie musím ísť, vieš, že proste tam... Inak oceňujem túto Copacabana, tento podmas. Nie, oceňujem, že... Výborné. Čakal som nejaké ľudovky a stále to neprichádza. Adam, dobre sme my. Zatiaľ asi sme dobre. To nejde z hradu, to tuto ide. Aha. Chcel si sa niekedy počas debaty, normálne, že máš oproti sebe politika, lebo my často vystrihávame tie najsmiešnejšie veci, čo povedia, ale mal si niekedy ten pocit, že bolo niečo tak vtipné, že normálne si sa chcel vysmiať do papule. A nie, že argumentovať, iba že smiať sa, čo povedal. Vieš čo, doplaču mi bolo skôr vždy. Úplne vážne, akože aj také nervy som mal v každej, takmer v každom vydaní, že... Do smiechu ti mi ozaj nebolo, ja som možno za celé tie roky, čo som to robil, za tú chvíľku asi len trikrát prednakrúcal tú reláciu z dôvodu, že predseda parlamentu potreboval ísť na druhý koniec krajiny za rodinou, lebo ich mal viacero a asi ich aj stále teda má. Čiže, a to bolo v ťažkom období covidu, keď sa nemohlo cestovať. No tak vrtuľník prišiel, odletel a už tam bolo po pasmách, už sa všetko zabudlo. Akože bolo pár takých bizarných situácií, ale nikdy ti mi nebolo úplne do smiechu, popravde naozaj. A predsa len vlastne dobre, raz, a to bolo v lani, a takto pred rokom v júni, to bola posledná debata pred letom, ktoré sedel a vtedajší predseda parlamentu s ekonomickým veľmajstrom Slovenska. Chcem tú dvojicu, povedzte to vy. Čo? Predseda parlamentu, ekonom z roka, nie? Dobre, Kolár so Sulíkom. A vtedy vlastne vrcholila tá kauza hodenie toho dieťaťa od Richterovej. Niekde na Miami, či kde to bolo. Prišlo to predsa len, ďakujem ti. A dúfam, že je to gin tonic aspoň. A vtedy to bolo strašne vyhrotené, lebo ja som vedel, že tú Richterovú dám a Kolár už bol taký celý, už sa mi snažil pred reláciou, má upozornenie, nech sa na to nepýtam, lebo že nemá na to náladu. No ale ja som na to náladu samozrejme mal a nechával som si to na posledných 10 minút, že príde to, aj keby som mal pretiahnuť tú relácku, lebo vždy sme to robili, takže o 12. chodí žurnál spravidla vždy u nás. A snažil som sa to dodržať, lebo ten čas je drahý, ale my sme mohli, keď bola živá debata a výživná, mohli sme to trošku pretiahnuť. No a tak sa stalo, že mi zostalo len nejakých 5 minút a dal som Richterovú s dieťaťom. A ako to vlastne bolo, a ako to hodil a z ktorého uhla tak. A predseda sa rozčulil, úplne do biela sa rozčertil a začali sa oni so Sulíkom nakoniec hádať. A vtedy mi bolo trochu tak aj otupno, aj hámbil som sa, aj dosť smiešná, ale hovorím, udrž to. A dopadlo to vlastne tak, že už keď som si myslel, že Kolár ma zbije tým, mal tam takú aktovečku. Dieťa podľa mňa už dnes je tínežer, neviem. A Sulík mal taký veľký, lebo to bolo pred voľbami vlastne 3 mesiace, mal taký ten svoj plán, ako zachrániť celú krajinu, mal asi 10 kg, taký lexikon zelený, tak som myslel, že Kolár zobere tú knihu a proste mi bachne. Tak keď už som si myslel, že už je to všetko zažehnané, že dobre, pán Kolár, tak sme si to vysvetlili, tak nehodili, alebo hodili, tak Sulík hovorí, môžem sa ťa, Boris, niečo opýtať? To bolo
30 sekúnd pred koncom už som to odpočítal. No čo chceš, čo je? A ty keď si hádzal to decko, tak to bolo, ako ďaleko si ty bolo tej Barbory? Dobre, chalani, nič, končíme, dovidenia. To bolo drsné a vtedy mi bolo tak akože reálne smiešno. Vypli sa kamery, predseda si ešte tak pohundral, nakoniec sa objali kamoši a išli domov. Iné, že som sa chcel opäť, prepáč, že ty keby si bol na nich, myslíš si, že si akože zničíš tú reláciu, že keby fakt ti tam niekto začne rozprávať, ty by si mu, že ne, to nemôžeš mi toto normálne, ne, že tu sú kamery, nemôžeš toto trepať. Akože myslíš, že by si akože dva rozhovor ešte a potom by ti tam prestali chodiť, alebo čo by sa stalo, keby... V silných rečiach by to prešlo. No, akože lebo ja strašne mám chuť, že ja to ani nemôžem pozerať, lebo ja mám stále také, že ja by som mu toto, že a ešte vulgárnejšie by som, ako sa povie. Slušne jebe, vieš, akože by som mu niečo také tak. Povedal, že drbetí proste, že to nemôže... Musíš sa vedieť ovládať takéto ale relácie. Akože... Nie je prečo to musíš lízať? Sa vedieť ovládať? Akože kto mu to povie do papule, že nemôžeš toto rozprávať, však toto akože čo dávaš? Existuje taká formulka, všetci to používali, divák si urobí názor sám. Ďakujeme, že ste prišli. Neurobí a urobí si evidentne zlý, však tu vyhral Smer. Akože táto klauzulka evidentne neplatí. Ja len dúfam, že ste si dnes dámy zobrali podprsenky, lebo ak pôjde Daniška okolo, tak máte poprdeli všetci. To sme zaznamenali i v Čechách. Že? Áno, to bylo veľmi reálne. Ja som si ju teda nedal. Twitteru, no, ja lákam teda, ja sa snažím lákať. Keď ma uvidí, som skončil. A čo vy inak na túto kauzu v Prahe? Prepač, Adam, ale toto ma zaujíma. Jasne, to pohode. Dobrý, bylo to poměrně originální. Mně ten člověk je sympatický jenom, teda ne jenom, ale už jenom tím, jak mluví, jo. Že myslím, že vyslovujeme dost podobně. My jsme se rozprávali na začátku, že nemáme používat pri Daniškovi sympatický, že to, keď jsme se tu rozprávali, že sympatický Daniška, že nerobme to. Ne, ty jsi mi zakazoval někomu jiný, o někom jiným, aby pardon. Jinak mě moc potěšilo, jak to jasně popisoval, to my známe v Česku taky, že nejlepší ochránci a obránci tradičních rodinných většinou vytvoří řadu. Jo, jako to my známe, to je takový ten konzervativní přístup, jo, že máš 3 až 4 tradiční rodiny za sebou. Ale jinak tohle to bylo, myslím, přemýšlím, co ještě ze Slovenska, kromě teda tý Šimkovičový u nás mělo a to téměř cokoliv. Vy máte Schillerovu ještě navíc. Hele, ale to je jiný případ. Jo? Jako ona sice tancuje na TikToku, což je jako lehce bizarní ve věku té dámy, ale mě se zas na ní, já pro ní mám, ona je mi docela sympatická, ne, já pro ní mám jistou slabost, že ona prostě pro sobě nechává, ona je absolutně asertivní, jo, ona prostě ví, že se jí takhle lidi smějou, já si myslím, že jsou často vůčiní i jako zlý, to je jak s tím Babišem a jeho slovenským původem, tak jako proč se vysmívat 60-letý političce, že má asi o pár kilo víc, než měla ve 30, jo, to jako proč, co to je za úroveň, jo. Ale Schillerová, jako mimochodem daleko líp funguje Karel Havlíček, jako nám. Jako Karel Havlíček, což je možná budoucí, nebo on si myslí, že je to budoucí předseda vlády, ale není, ale z toho času měl ty ambice, tak toho stačí jenom pustit a lidi se začnou smát. Jo, jako ty lidi, kteří ho jako nejsou jeho fanoušci, to jsme vyzkoušeli, když jsme to několikrát dali živě, tak jenom jsme ukázali výraz Karla Havlíčka a dokonce ani nemusel mluvit a lidi jsou nadšený. To je, jako tohle, na to já se těším, až se zase vrátí. Celkom na tom Daniškovi fascinuje, že on jako keby absolutně vzdal boj proti lesbám, že on vlastně, on cílí už iba na boj proti gejom prerábať, ale že se môžu pozrieť aj lesby, je mu vlastně úplně jedno. Jinči... Volajme ho Jarko. Rozprávali sme o tom, že tá politika na Slovensku je sama o sebe vtipná, aj keď aj vy máte obrázky ľudí, ktorí asi rozosmejú. Áno. Ale tvorí sa špeciál o Slovensku ľahšie ako klasický český diel Šťastného pondeli? No, jak kdy. My sme dali niekoľk tých speciálů a často, mimochodem v tom prvním, to bylo pred volbama roku 2020, ja som pro sebe objevil svojho nejsympatičtejšieho slovenského politika a to Blahu. Jo? A preto sme sa mali slovu sympaticky vyhnúť, čo najviac. A ja som tehdy našel video, kde on chodí, a teď neviem, jestli to bylo po Rudém náměstí, nebo kde říká, Rusko je múdre, Rusko je krásne, Rusko je něco... Vyspelé. Ja nechci komolit slovenštinu, co mluvám, tak tam mě hnedka zaujal. Ale mimochodem, Čechy, slovenská politika zajímá, a nemusí to být jenom z hlediska
těch nejbizarnějších momentů, protože každý se rád směje na ty čísla, ty slabší, co jsou dole, že ne, to není tím. Já si myslím, že to je jako smích jako přes slzy, jo, a přes nějaký jako očekávání toho nebo otázku, jestli tohle není jenom laboratoř, kde se zkouší něco, co pak padne na nás, ale jako je to náročnější v tom, že si tam nejsme tak jako jistý, jako tu českou politiku známe a vidíme ji každý den, když děláme něco o Slovensku, tak to musíme líp rešeršovat. Nejsme tak dobrý v, nebo respektive není tak jednoduchý sehnat videa k tomu, protože přece jenom jako v českou televizi Primu a tak, jako máme nakoukanou a zhruba tušíme, kde to je. U vás je to teda mnohem těžší a občas to i konzultuju tady s kamarádama na Slovensku, jestli to, co chci říct, není úplná blbost. Takže, ale dělám to rád, no. Jako dělám to jako velmi rád. Jano, ty si povedal, že niekedy ti možno aj chýba, že si nezakomentuješ tú politiku, aj keď nechceš sa do toho úplne púšťať, ale podľa mňa aj teraz, že vhodné prostredie, aj keď je veľmi pekne, máme tu že super ľudí, pekných ľudí a asi to nechcem úplne kaziť nejakou ťažkou politikou, ale poďme si zakomentovať. Ja som si napísal otázku, aby som ju neskomolil, normálne, že prečítam, lebo je fakt, že jednoduchá. Existuje šanca, že sa Ficovi nepodarí vo väčšinovej populácii vytvoriť kult Mesiáša? Akože všetko pre to urobil, naozaj už, akože z toho strelbu to je, že super ťah to. A že naozaj, myslím si, že mu to ide úplne perfektne a bolo akože miesto. Že vlastne nebol tu nikto taký, vieš, Zurinde na ten bicykli, hej, proste akože, kto tu, Matovič bol proste šialený a že fakt do toho Mečára tu taký alfa samec a to proste normálne, ešte ten Fico krásne vyšiel, vieš, fakt všetko má, komunista, kresťan, všetko, vieš, akože on to vie tak... Ten snežný pluh to celé tak naberá. Akože ja si myslím, že... Ne, dobre to robí. Proste naozaj to je fakt... Za to tomu akože veľmi fandím a je mi strašne ľúto, že ako keby tento skill a táto moc a táto ochota ísť do... Lebo tu akože už proste naozaj bere úplne také kraje už proste, vieš, akože už vyškrabávaš tú... Kedy si hovorili, že Kofola sa vyrába tak, že z Coca-Colových oných prázdnych tých tak vyškrabávajú vec a z toho potom sa robí Kofola, tak on akože tak vyškrabáva už tie hovná z tej misie a už čo zostali naozaj tí voliči a ide a nebojí sa do toho sa tam zanárať proste, vieš, a vybublávať, takže obávam sa, že robí to perfektne. Ja som po dlhšom čase narazil na hranicu humoru, pretože ono je to otázka, ktorú nechcem, aby teraz sme sa rozprávali o tom, že či sú hranice humoru, lebo stále sa na to každý pýta a je to úplne jedno, či sú. Ja som narazil na jedinú hranicu humoru, keď som sedel za počítačom a nevedel som vytvoriť humor na to, čo sa stalo Robertovi Ficovi. Čiže dá sa z toho robiť vôbec humor? Asi áno, ja si myslím, že... Ako znie to cynicky, ale naozaj proste... Už sa ma na to niekto pýtal, ale pri tých veciach, ktoré on rozpráva a proste naozaj ide do najslabších, že o 10 úroví pod ním, čo tie veci, čo on telefonuje svojmu ministrovi, že počúvaj ma, akože jak kapoty kokos, oného zlý Scarface z AliExpressu, proste vieš, že potom študentovi práva ide cez televízu nakladať proste mu tam do aknozných chlapcov, akože jemu je jedno, proste vieš, takže tam naozaj, proste tam je taká hrošia koža vybudovaná a tam, čiže naozaj si myslím, že v istom momente, proste keď čeliš takémuto niečomu, tak musí aj ten humor ako keby byť ostrý. Humor má vždy udierať smerom hore a je naozaj akože, kto je viac ako premiér v krajine a teda proste, čiže, a samozrejme, ale teda musí to byť vtipné. Ja si myslím, že to je strašne dôležité, že musí to byť vtipné a treba tam ísť proste po veciach, začal som sledovať na Instagrame typka, nepamätám si meno, ale mňa nie, no. K strelbe, hej, vie po anglicky výborne. Ja nie. V strelbe k Trumpovi dával, že keď postrelia automatickou puškou Trumpa, začnú si ľudia lepiť na ucho ten taký obväz. A že keď postrelia že automatickou puškou školáka, začnú si ľudia dávať odznaky automatickej pušky. Jasne, chápem. A vieš, či proste toto je spôsob, akým sa nejak dá z toho robiť srandu. Takže áno, myslím si, že to patrí do humoru, myslím si, že to musí byť teda tak, aby to bolo vtipné a myslím si, že tak ako keď o mne Martin Daňo natočil 7 hodín videa a ja som ho chcel zažalovať za to, lebo nakladal, že som subvenčný podvodník a doteraz ako keby mi ľudia v diskusiách vypisujú, že som oklamal štát,
tak mi súd mi to hneď na začiatku mi to stopli, že prepáčte, že vy ako známa osobnosť musíte zniesť vyššiu ako keby úroveň kritiky a satíry a že normálne to zhodili zo stola asi 12-stranovú žalobu, čo sme čiže tam to citovali satíra, jeho video. No akože presne, že musím zniesť vyššiu ako keby úroveň. Tak, takisto si myslím, že Robert Fico musí zniesť vyššiu úroveň humoru. Rasťo Ficovi sa celkom Rasťo úspešne... Fico? Celkom úspešne sa mu darí vytvárať taký ten narratív, že tu máme vinných novinárov, aj samozrejme aj iné skupiny sú vinné, ale hlavne vinní novinári, ja neviem, čo tým myslí, ja poznám iba vinné mužky. Čo s tým spravíme? No ono taký tenký ľad, toto taká pandorina skrinka po tom 15. máji, ono, súhlasím s Janom, že humor by nemal byť, nemal mať hranice, akože v žiadnom prípade, veď máme, čo by sme bez aj čierneho humoru vlastne robili na svete, ale to by sme museli skrátka žiť v inej krajine ako na Slovensku, pretože všetci vieme, čo sa tu spustilo vlastne po tom atentáte. Začali sa vyhrážať zomri, hej, národniari povedali, že ich vypnú. Tam sme aj videli ten útln trošku, proste chalani sa stíšili. Akože nebola to sranda, lebo teraz akože nevieš, vieš, že buduješ niečo roky, teoreticky máš to aj pre zábavu, ale tak máš toho aj nejaký, aj dobrý pocit, aj nejaké to euro. Ale teraz akože niekto s plnou vážnosťou po, myslím, že hodina to, ani hodina asi neuplynula, alebo dve, a predstavitelia najvyššej tejto krajiny povedali, že za to môžu liberálne médiá a niektorí novinári, akože vieš, čo ti mám na to povedať, alebo že za to môže zomri, že postrelili premiéra. A teraz rob si z toho srandu, hej, akože ja si skrátka myslím, že presne tak, ako každý známy človek, alebo to je úplne jedno skrátka, veď dobre, sme citlivejší, menej citliví, precitlivení, nie každý si dokáže zo seba srandu robiť, niekto viac, niekto menej, ale práve politici by mali byť ľudia, ktorí by mali byť za tie roky fakt tak ostrieľaní životom, nie skúsenosťami reálnymi, že by mali skrátka presne toto pochopiť a nie ukazovať prstom na to, že ty za to môže, že tu niekto spáchal atentát. To, že pred takmer dvomi rokmi zabili chladnokrvne na Zamocké Ďura a Matúša, za to kto môže? Nenáhodou politici, ktorí tu stále huckajú ten svoj zmetený fanklub proti LGBT plus ľuďom na Slovensku. Že sme proste prasce, ktoré jedia deti a nepatríme na ulicu a akože to bolo OK vtedy. Akože sa mi tak zdá, že vtedy sa to tak nejako celé premočalo, že politici za to... My za to nemôžeme vôbec. Ja som mal vtedy tú pamätnú diskusiu, kde som sa vyautoval, lebo čo je veľa, to je málo. Mal som tam konkrétne a proste otrasné výroky konkrétnych politikov, všetkých vlastne, ktorí už boli pri moci, aktuálne vtedy vládli, sú teraz pri moci. Všetci sa z toho vyvíňovali, že čo, to je len veta. A čo ty vieš, či takáto veta nedokáže niekoho inšpirovať k tomu, aby si proste doma zobral niekomu zo skrine otcovi zbraň a nestrieľal, lebo niekde počul, že proste LGBT plus ľudia nepatria na ulicu, lebo sú chorí blázni. Čiže porad mi hlas trasie, lebo jednak som tiež proste rozšúlený pri týchto veciach a takže akože liberálne média teraz vy môžete za atentát, ale a to nebol atentát. A zomreli tí chalani dvaja, hej, akože len tak, lebo proste tak, boli, lebo boli proste kvír, vieš. Takisto Jana Martina zomreli, lebo tu boli vytvorené podhubie mafiánske, kde proste ľudia sa cítili tak voľní a tak ako keby že nemá sa im čo stať, že naozaj tam proste, a nebudem naškal menovať, ale veľa ľudí tu proste takto kľúčkovalo, robili si čo chceli a to bolo, že naozaj 90. roky boli, že ideš autom a zastavíte policajti, si rozbitý a takto dáš okno a takto podáš 5000 a ideš ďalej. A toto bolo akože podobné, že sa to tu zopakovalo proste po tých 90. znova a naozaj, že toto si dovolil. A takisto to niekto spôsobil a takisto sa potom to chvíľku odhalovalo, že ako to a vlastne, že šokujúce bolo, že ten Kuciak mal pravdu v tých článku, že strašne veľa vecí sa to potvrdilo, si vravo, že ne, tak toto akože hádam a potom vlastne každá jedna z tých vecí sa potvrdili a že tu naozaj bolo vytočené, opäť to bolo vytvorené proste tu prostredie, kde rovný, rovnejší a tak ďalej a potom... Ja ešte jednu vec, prepáč, aby som tiež nezabudol a to, čo sa stalo 15. mája je absolútne neospravedlniteľné a v žiadnej normálnej krajine sa toto diať proste nemôže a je úplne jedno komu. Fakt úplne normálne, úprimne, že nie a s tým človekom treba skrátka pracovať nejakým spôsobom a teraz som zabudol, čo som chcel povedať, ale bolo to veľmi, veľmi dôležité v zmysle, že bolo to šialené
ale že netreba to... Hovoril si, že politici hovoria no. hrozné veci a že nich nikto neobvinuje, oni sa z toho vyvinujú, ty si mal diskusiu, no. citoval si tie citáty a tam už som ti skočil do reči. No zabudol som, no nič, veď možno, že mi to napadne. Nič, krátka, 15. sa stalo, akože fakt taká pomyselná hranica, že minimálne toho humoru a podľa mňa je úplne neuveriteľné akože ukazovať... ukazovať na niekoho prstom, že ty za to môžeš, lebo ty pracuješ, ty si Šorošom platený a skrátka v dobe dezinformácií a hoaxov vytvárať obraz na Slovensku v tak zakonšpirovanej krajine, ako je Slovensko, že novinári môžu za to, čo sa stalo, to je proste šialené a vyzývam fakt politikov, aby už aspoň, keby aspoň ticho boli, že radšej nech to proste premočia, ale že sledujú ich 100 000 ľudí a skrátka, že poďme niečo robiť tak akože spolu a nie, že teraz ukazovať prstom, že ty pracuješ tam a tam, tak ty za to môžeš a tebe nebudem odpovedať. Čo ty zmetení fanúšikovia? Tak teraz stretne toho človeka z daného média a čo mu spraví na ulici? A ukľudnime sa už fakt, je to krajine trochu akože chill, skľudnime sa a teda poďme hľadať zmier a hlavne 15. máj, ako dávno bol a jaký zmier sa stal? Akože vidíme to dennodenne, žiadny zmier, stále tu huckajú tí istí politici. Dobre, ale kto? Hrádzu proti liberalizmu sa stavia na Slovensku. Kto to potrebuje, tu zmier? Oni nepotrebujú. Oni to potrebujú toto, aby sa mohlo, lebo vieš, akože aj to, čo tu vyskakuje v médiách, že a Šimkovičová a Huliak a toto, a to sú proste dymové clony, kde vzadu ide biznis tvrdý a ide sa proste, normálne sa odvoláva sa ľudia z osudnej rady. No veď, jasne, to sú zástupné problémy. Zatvára sa zveráčik a zatiaľ tí zabávaj tých ľudí, to divadelko vpredu sa musí hrať. A jasné, a niekto má, každý má svoju úlohu. Blaha má svoju úlohu vykrikovať, Fico to teraz si zobral na ňo a proste za ňo a ide proste, že ja to vidím takto, bohužiaľ, a som z toho smutný, že to sú ako keby... Vieš, kedy my sme mu najviac zle robili s Rišom, keď sme do obežníkov dávali, že pán, ktorého meno sa nevyslovuje. Išlo ho poraziť, chudáka. Vieš čo, ja toto, my sme riešili pri insidersky tiež ako keby veci na sociálnych sieťach zlých ľudí, ktorí zlé veci šíria a tiež akože aj s komikmi nebudeme ich spomínať a je to strašne ťažké, keď te niekto proste v nejakých videách dookola spomína, nakladáte, je to strašne ťažké nespomínať naspäť, lebo sa vlastne nemôžeš brániť a tým pádom nechávaš tej druhej strane tú pôdu, ale... Nechcem rozširovať presne, že toto je akože... Netreba ich menovať, on im je potom veľmi smutno doma. Jindřich, ako sa dá bojovať proti takej tej karte obete, čo teraz Fico vyťahuje v podstate stále, že kedykoľvek napríklad príde nejaká kritická žurnalistika, tak hovorí, že pozrite, čo sa stalo kvôli tomu a vyťahne kartu obete a hovorí, že vlastne to neguje všetko zle, čo spravil predtým. Nedá. Já si myslím, že nedá. Jo, jako, tak co, jako, jak to, co s tím chcete dělat? Máte dělat nebo musíme my dělat vy jako svoji práci, tak jak jsme ji dělali do té doby. Jo? Na tom fakt nelze přistupovat. Jo? Jako, jakmile začnete o tom takhle přemýšlet, tak vlastně dáváte tomu Ficovi jakoby zapravdu v tom, že jestli na tom opravdu něco taky jako náhodou nebylo, že za to ty liberální... Mimochodem, já jsem teď viděl nějaký výzkum, podle kterého je slovo liberální pro... Teď já to číslo nechci jako z hlavy zmást, ale pro jako většinu Slováků vlastně něco negativního. No? Liberální demokracie, což je systém, v kterém všichni ještě žijeme, naštěstí, jo? Je vlastně sprostý slovo. Jo? Mimochodem, co se u nás nechytilo nikdy, na rozdíl od Slovenska, je Šoroš. Jo, my vlastně Šoroše moc nemáme a já vám řeknu proč. Coming soon, podle mě. Jakože... Hele, no, já myslím, že ne a já vám řeknu proč, protože Andrej Babiš na sebe vykecal, že se s Šorošem sešel v roce 2011, těsně předtím nešel do politiky, jo, nebo respektive se to na něj prasklo. A mimo, já nejsem blázen, jo, tak já nepovažuji Šoroše za... jako posla zla, ale my se ho jako každoročně, vždycky výročně jednou za rok zeptáme, co s ním je, jako projednával. Jo? A protože jako k Babišovi není přístup face to face, tak mu jako posíláme různý zkazy přes ty jeho kanály a dodnes nám neodpověděl. Jo? Jakože tuší, že by ty jeho vlastní voliči mohli tenhle ten posun udělat a mohli by si to klást taky, ale prostě u nás to tak nefunguje. Takže jednou zpátky k tvý otázce, já si myslím, že se s tím nedá dělat nic. Jo, a normálně je potřeba jako dělat to tak, jak jste to dělali dál, protože jinak vás dostal. Jo, jinak vás prostě dostal tam, kam vás, kde vás chce mít. A jestli teda mimochodem, já jsem čekal, jak se s tím vyrovnáte, čekal jsem na Piatoček, co bude po Ficovi, myslím, že to nešlo udělat asi jinak. A mimochodem, já jsem viděl na internetu mnohem víc mímů na ten útok na Trumpa, některý i docela vtipný, jo, jako var, jak tady to ucho mu, jako, jak se jako vyhnul v offsideu. A
na Fica vlastně vůbec. Jo. A my když jsme měli, my jsme v Česku neměli takovouhle věc, ale měli jsme, jak asi víte, před Vánocema těsně útok na Filozofickou fakultu Šíleného Střelce. A my jsme čekali vlastně jako měsíc nebo dva měsíce, než jsme se jako toho nějak vůbec byli schopni dotknout a museli jsme to dělat přes problém držení zbraní, jo? Protože najednou Češi, kteří si říkali 10 let, jak máme nejlepší zákon o zbraních v Evropě, tak se zjistilo, že to teda vůbec není pravda, jo? Že si takovýhle pošuk může tu zbraň pořídit ten vrah z Filozofické fakulty, aniž by někoho napadlo, že to je třeba divný, jo? Že má doma takový arzenál. Takže jo, to jsou ty jako hranice humoru, které jsou, i když jako tady padlo, že humor je jako Rusko, že nezná hranice svoje, ale obávám se, že v lidech, jako, který to dělají, nás, jako ve tvůrcích, takového něco prostě je, protože nejsme snad úplně cynici. No, jako. Pojďme preč z této skepsy, lebo to je strašné, že ubíjajúce. Čo na Slovensku funguje? Není to úplně optimistický zatím tady ten večírek. Čo na Slovensku funguje? Pojďme si dať kolečko o tom, že čo na Slovensku funguje. Čo je v pohodě a tam skončíme tým, že čo je v Česku horší jako na Slovensku. To jsme dělali se Zuzanou, to mám nacvičený. Těším se. Že strašně dobře fungují některé komunity. Já musím povedať, že, a to teraz budem, že možno polovici dne neulahodím, ale mne sa strašne páči, ako funguje Bratislava. Ja som akože volič Matúša Vala a akože som spokojný, ako funguje Bratislava. A napriek tomu aj teda akože aj vrátane také veci, ako to parkovacia politika, ktorá vlastne je to bolestivá vec, ktorú 100 rokov proste nikto tu sa to tlačilo pred sebou, nikto to musel urobiť. A bolelo to, držkovali ľudia, zrazu ešte aj tí najhorší začínajú prichádzať, zrazu majú kde parkovať, už dávaj to SMS parking, už, no a to je jedno. Čiže ale robí jednu obrovskú vec, čo si myslím, a robí, že community, to je strašne dôležité, robí camp Bratislava, kde ľudia sa zapája, iniciuje, pýta sa ľudí, robí tieto veci. Čiže myslím si, že takéto community tu, Tabačka v Košiciach, Stanica Zárečie v Žiline, v Rimavskej Sobote založili teraz ľudia, čo tam odišli z kultúry, nové kultúrne centrum a proste komunity, to sa mi strašne páči, čo funguje. A ešte si myslím, že máme veľmi silnú takú, akože, alebo také premýšľanie. Stretával som sa s nejakými ľuďmi zo startupovej scény a opäť niektoré firmy, ktoré sa aj ich budem menovať Lunter, mladý aj starý, ktorý proste robia Innovatrix, on robí riešenia celosvetovo pre hotely, to je jedno, pre štáty, načítava elektronické, občianske. Starý Lunter okolo Natierok aj všetko, že sú tu féroví podnikatelia, ktorí ukazujú, pomáhajú, prijímajú ľudí a proste podnikajú, takže full dane, Asset tu platí full dane, ktoré by mohlo byť niekde na Cypre, neviem koľko, keď si ho pozriete na Finstate, asi 7 po Slovnafte, Kauflande, neviem čo, on proste, že obrovský, čiže naozaj, že tu zostávajú takíto ľudia, ktorí si povedajú, že ne, že na zatiaľ to nevyženú, takže naozaj si myslím, že tu máme časť veľmi férového podnikateľského sektora a mne sa to strašne páči a silné reči sa snažím, aby boli také isté. Rasťo. Ak niečo pomôže tejto krajine, tak presne takéto sessions, úplne bez srandy. A kto vie, koľko z vás by na nás prišlo v Terchovej? To je otázka, ale prišli by. Terchová je tu. Jedna Terchová. Ale treba, a čím viac, tým lepšie, aj kde, keď máme pocit, teda, že v lokalite, kde by možno nikto neprišiel, si práve naopak myslím, že by naozaj prišlo veľmi veľa ľudí. A treba proste hovoriť o tom, čo nás trápi dennodenne, a lacné potraviny už odpadli, to už máme doma plné špajze, takže môžeme ísť ďalej, ale fakt to pomáha podľa mňa sa jednak aj z toho úplne nezblázniť, takto sa vyrozprávať vlastne pod holým nebom a čím viac toho bude, tým lepšie a robia to aj silné reči dobre a robí to aj Kubo Gulík dobre s ťažkým týždňom samostatne. To je kto? Vy ste kto? A presne to sú akcie, kde dojde vždy tá bublina a tá bublina som presvedčený o tom, že sa pochválí susede, ktorá nikdy neprišla a možno príde na budúce. A proste fungujú takéto akcie, som o tom fakt presvedčený, lebo vidím to aj ja sám na sebe cez ten často aj opovrhovaný Instagram, že to veľa ľuďom, a Janovi teda nie, ale ten môj obsah mnohým ľuďom pomáha, aspoň ja to hovorím z vlastnej skúsenosti, že počuť, že ja by som sa zbláznil, keby som si ja čo aj nekúkol nejaký zostrih, že robím to vlastne aj pre nich, že
keď už nič, tak aspoň dačo. A že keď im to vyľudí úsmev a trošku zabudnú na všetky tie starosti, ktoré nám tu tí politici dennodenne ponúkajú a proste a ťažko je mnohým tým ľuďom. A najmä fakt, že v rôznych kútoch Slovenska je to trošku ťažšie ako v tej Bratislave, ale to funguje v každej krajine, že to hlavné mesto je proste tam, je tá bublina najväčšia asi. Tak je to super. A furt hovorím, že a keď sa ma aj ľudia pýtajú na to, že čo my môžeme urobiť preto, aby sme aj jednak rozširovali obzory alebo tak, tak ja si myslím, že každý môžeme robiť vlastne, že to isté, hej, že napríklad upozorňovať na všetky tie hovadiny, z ktorých sme svedkami dennodenne, že vytvoriť nejaké memečko alebo nejaký krátky zostrih, že nie je to vôbec ťažké a možno tým zachránite 5 minút niekomu počas dňa, čiže čím viac nás bude, tým viac nás bude počuť, ja furt hovorím. Moje oblíbená sekvence lichotím slovenskému publiku, ale vážně, co si myslím, že je na Slovensku lepší než v Česku? Za prvé máte euro, jo? Což my vedeme v Česku absurdní 20-letý zápas o měnu, která vůbec jako nemá smysl existence, je to derivát eura, všichni už platí eurem, firmy účtujou v eurech, jo? Jako v obchody se uzavírají v eurech, ale my furt máme tu korunu, navíc když koruna zesílí, tak mě samozřejmě klesá honorář, který dostávám za sloupky pro SME, jo? Tak to mě taky navíc rozčilí, úplně, prostě úplnej nesmysl, to je jedna věc, druhá věc, máte Tatry, ale tak to jste si nezasloužili, a třetí věc, a tady já musím souhlasit s Janem, já nevím, jestli vy si to jako obyvatelé toho města uvědomujete. Ale já, jak jsem přijíždím vždycky jednou za čas, tak jsem okouzlený jako s proměnou Bratislavy v jako uživatelsky přívětivý moderní město, kde na rozdíl od Prahy, která žije z podstaty a kde není ani možný nic postavit, jo? Protože, jak říká šéf IPRU, to je Institut pro rozvoj hlavního města Prahy, Ondřej Boháč, takový velmi sympatický mladý člověk, v Česku má každej vidle ve svých skříni, který může vytáhnout a do něčeho hodit. Jo? Takže my jsme teď měli stavět lanovku, která měla o hodinu zkrátit cestu z jedné strany řeky na druhou, ale nebude tam, protože nějaký úředníci se rozhodli, tam nebude. Tak jako to, jak se zlepšuje Bratislava v mých návštěvách a vždycky to vidím, přijel jsem sem po dvou letech loni a byl jsem jako okouzlený a nejvíce mi teda líbí ta, samozřejmě ta fontána, jo. Ta je úplně skvostná. Naše dítě tam strávilo hodinu. Na náměstí Svobody. No jasně, na náměstí Svobody. A pak máte ještě skvělej tady místní ústav srdečních a cévních chorob, kde mi před 3 lety zachránili život, takže jim ještě děkuju, byť to mělo takový dramatický začátek, kdy tam přišel doktor. A byli tam skvělí. A přišel tam doktor a říkal: "Dobrý den, pán Šídlo, omlouvám za slovenštinu, že vám komolím. Dobrý den, pán Šídlo, toto nie je velmi šťastný čtvrtok." A jsem říkal: "Já se volám doktor Orbán, nemusíte mať obavy." Jo, tak takhle jsme se seznámili a to je jako další věc. Tak těch věcí je jako řada a o občanské společnosti bych asi mohl mluvit taky dlouho, ale to jsou 3 věci, které mě na tom Slovensku jako přijdou jako fakt o míle a na té Praze je to vidět nejvíc. To je prostě o míle jinde uvažování o tom, jak udělat město, kde se lidem žijí příjemně, že Praha je v současné době řízená jednak strašně širokou koalicí, kde se navzájem ty strany nenávidějí a nejsilnější slovo tam mají lidi, kteří to město řídějí podle hesla, kde jiní vidí park, tam my vidíme parkoviště. Jo. A takže asi tak, no. Je to tady fajn. Ak chcete, tak sa môžete pýtať otázky aj vy. Sme na slajdo, to sa píše sli.do a tam môžete dať hashtag piatoček a potom prečítame nejaké otázky, ak budete mať na našich hosti. Potom došlo po tom atentáte k takému momentu, že síce všetci na začiatku ako keby burcovali vášne, veď Andrej Danko prišiel do tej známej pumpy a tam rozsadzoval gumených medvedíkov do ľudí, bol trochu taký opitučky. Ale zároveň potom prišli také výzvy na to, že poďme sa všetci zmieriť. A napríklad Slovensko obvešala vládna koalícia billboardami, že rešpektuj iný názor. Tak čo povedať o ľuďoch, ktorí evidentne burcujú vášne a potom za štátne peniaze vytvoria billboardy, ktoré hovoria, že upokojte sa, kľud. To je to, čo som hovoril, prepáč. To je presne to, čo som hovoril, že vieš, že čokoľvek sa stalo na Slovensku v minulosti, OK, stalo sa to a poďme ďalej. Teraz bol spáchaný atentát na premiéra, tak teraz poďme zrušiť všetky satirické stránky, poďme zrušiť všetky liberálne médiá, Šoroša poďme neviem čo urobiť a všetkých proste kritických novinárov poďme odstaviť, lebo toto si nebudeme na Slovensku predsa dovolovať. Akože, a hovorím, namiesto toho, aby boli radšej ticho a nejakým spôsobom sa aspoň na oko snažili sceliť tú rozpoltenú spoločnosť, ktorá je od covidu proste z jednej strany fackaná na druhú,
tak burcujú tých zmetených fanúšikov stále proste proti vybranej skupine obyvateľstva. Šialené. Ja neviem, akože oni si pôjdu tento narratív, lebo to im prináša body. A tí ľudia, ktorí sú smutní a veľa toho v živote nedokázali, a pritom to nie je až také náročné, byť úspešný vo svojom danom krúžku a bubline, tak veď môžu vyrezávať nejaké zošupolia niečo. Akože dá sa nájsť to svetlo v každom dome, len proste oni nechcú im najjednoduchšie do niekoho si proste kopnúť. A je to hrozne smutné, lebo taká malá krajina, sme pekná, tá Bratislava je fajn, keď tu nie sú komáre občas a že prečo si to stále znepríjemňovať, hej, ale politici to majú, ak niekto dokáže zomknúť aj, že úplne rozhnevaný dav, tak naozaj sú to politici na Slovensku, úplne vážne. Politici, ktorí majú v rukách neuveriteľný tromf, a to je ten, že to, čo oni napíšu na Facebook, tí ľudia sa s tým stotožnia. Keď je to zlé, tak sa s tým stotožnia. Keď ukážu na niekoho prstom, tak tých 300 tisíc ľudí ukáže prstom na neho, že áno, ten je ten zlý, a keď si ho niekde si ho počkáme. Veď my to vlastne zažívame non-stop, že stále sa ti niekto vyhráža bitkou. Smrťou už teraz spomenie, už sú opatrní, už sú takí, že Naka to začala trošku možno na oko viac riešiť, tak už sa trochu boja, ale minimálne bitkou, akože ak raz za deň nepríde, že šialené prečo, chcú furt byť cudzieho Ilieva napríklad, hej, že To je úplne jedno koho, ale že kam sme sa proste ako spoločnosť dostali, keď proste nenávisť no, vládne tomuto svetu. Ja mám k tomu asi povedať toľko, že myslím si, že to ako keby to také nejaké klamstvo, som sa snažil spomenúť na tú tretiu Orwellovú vetu, čo to bolo, že sloboda je otroctvo, vojna je mier, a čo bolo tretie? Vieme niekto, zabudol som, vzdelanie je niečo, blabla. Že všetko je naopak, teraz je všetko naopak a zrazu presne novinári za to môžu, takisto v Amerike nemôže za to držanie zbraní, za to proste chudák, tram, neviem čo. A žijeme úplne v opačných časoch, opačne fungujú veci, gejovia sú najväčší problém, vôbec to akože analytikov vyhadzujeme, tí, čo by vlastne mohli dať dokopy tie financie, tí, čo by nám mohli pomôcť zabrániť naozaj rozkradanie, to prestávame počúvať odborníkov už počas covidu a zistujem, že to ide ako keby až úplne do tých osobných životov ľudí, že strašne veľa som teraz skúmal ľudí a proste pozeral som, strašne veľa ľudí žije v takom sebaklame aj voči sebe. Že naozaj som kresťan a proste istá bývalá politička SNS tu rozpráva o proste ako treba tie naše deti chrániť a kto vie, ako ona vychováva to svoje jedno minimálne dieťa, ktoré má proste a bude rozprávať o tom, že treba chrániť a pomáhať deťom a proste kričí aké za kresťanské hodnoty a neviem čo. Ľudia sú kresťania, nejdu do kostola alebo vidú odtiaľ celé kresťanstvo prdeli. Tu v nedeľu na hodinu som kresťan. Každý, nie som alkoholik, ja mám iba nábeh. Vec to výborne pomenoval. Proste to je, tu ja nepijem, však ja si iba trošku dám. Lekára klame, že či si dáva údené klobásy, proste máme tu najvyššiu rakovinu hrubého čreva, pomaly po Maďarsku sme druhý, tuším. Ne, ja v živote som si dal klamu sami sebe, ja som si len neviem, z čoho priberám, proste. A takto žijú tí ľudia proste vo vnútornom sebaklame a preto možno aj jednoduchšie sa im povie, že on toto povie, a jasné, to nemôžeme my za to hento sa proste si zoberieš tak zvonka a vždy je jednoduchšie prstom von a toto si myslím, že teraz veľa politikov zistilo, že toto budem podporovať a na čo tú spoločnosť vylepšovať, ako to robia severské krajiny, fandím im brutálne, vo Fínsku sa pije, v Dánsku sa pije, snažia sa tie deti podchytiť, robiť od malička kampaň, niečo, poďme s tým niečo spoločne urobiť, u nás ne, poďme to využiť, poďme to podojiť ešte viac a je im to úplne jedno, že po nás potopa, lebo ja si kúpim, lebo veľa tým ľuďom podľa mňa je jedno, že ako bude táto krajina vyzerať, pretože sú presvedčení o tom, že on si kúpi súkromnú kliniku, dieťa dá do súkromnej školy, bude žiť jak v Venezuele proste za železným plotom a na tom gečkom Mercedese sa odvezie to dieťa do školy a pôjde do roboty a proste a obávam sa, že aj im sa to v istom momente vypomstí, že sa im proste niečo stane, že zrazu budú s tou spoločnosťou, že sa im stane. A teraz fakt nechcem spomínať veci ako, že skolabuje niekde na parkovisku pre štátnu nemocnicu a proste, keby to možno tá nemocnica nemala rozkradnutá, možno to dopadne inak a tak ďalej. Čiže toľko už sme boli taký chvíľku optimistickí a zase sme tu. No, takže tak. Jindřich, ja rozumiem, že politika funguje aj na konflikte, ale na čo je vládnym politikom až tak veľa nepriateľov? Tá vlajka, ktorá tam je napríklad
Tomáš Taraba proti tomu robil veľké rozbroje, podával trestné oznámenie, lebo to hanobí národ. Na čo máme, na čo sú až toľko nepriateľov? Rozumiem, že mať nepriateľa, ktorý sa nevie brániť, je asi že v pohode, lebo môžeš na ňu nakladať, ale na čo potrebuješ toľko nepriateľov? Na čo potrebuješ LGBTI komunitu, Rómov, na čo potrebuješ Židojašterov, Soroša? Prečo potrebuješ toľko hrozieb? Ja z Česka to znám tak, že v Česku se v půlce 90. let objevil politik, který se zastal, nebo který se pochopil, že hlasy, který z něj udělají předsedu vlády, jsou hlasy lidí, kteří jsou nespokojeni nebo se necítí na vítězní straně toho polistopadového vývoje. Byl to Miloš Zeman. Jo? A on tehdy jako udělal jednu věc, že on postavil jednu část národa proti druhýmu, když jste se na to podívali, na ty kampaně. Jo, to byla kampaň, kdy on vlastně říkal těm lidem, za to, že vy se máte špatně, můžou ti druzí. Jo? A tohle by model, který jemu vycházel až do předloňska, kdy teda zaplať pámbu, nebo do loňska. Jo? On to vypadá jak 3,5 milionu světelných let, už tam není, naštěstí, ale ještě loni byl prezidentem země. A po něm to politici, kteří mířejí na tenhle typ voličů, v Česku přebírají. Andrej Babiš dělá úplně to samý. Jo? Úplně to samý. On jako od chvíle, kdy vstoupil do politiky, tak říká, tak jako označuje všechny svoje nepřátele za skorumpovaný zloděje a když mu pak někdo řekne, no počkejte, ale jediný, kdo jste tady trestně stíhaný a stojí před soudem, jste vy, tak začne hulákat, že to je vyvolávání nenávisti. Já si myslím, že to je od nich úplně cynický kalkul, protože vědí, že tohle je taktika, která je vyzkoušená a vychází a těch nepřátel si patrně děláš tolik proto, kdyby náhodou jako někteří přestali fungovat, tak aby si měl ještě pořádkam sáhnout. Jo. Pardon, podľa mňa to je aj tým, čo som hovoril tu, že už naozaj už potrebujú, že ty keď chceš byť proste normálne Coca-Cola, oni už nechcú byť proste Coca-Cola, alebo nechcú byť niečo, oni chcú byť, že Coca-Cola medzi politikou, či ty musíš zasiahnuť čo najširšie to publikum, či ty už musíš ako keby, ne, proste máš tu, ty neznášajú Rómov, ty sa boja proste globálneho spiknutia, ty sa boja, či musíš to pobrať všetko, čiže akože fakt zasiahnuť, to je normálne. Ale prečo medvede? Lebo tam ešte máš na tých obciach, kde proste on išiel a on vie, že jeho tetu tam proste vyšla a tam máš ešte, neviem, 30-40 tisíc ľudí, ktorí majú tento problém v niekde dedinách, kde ešte nespravili si tie zabezpečené kontajnery a proste ešte tam máš 30, že ty už ideš akože naozaj fakt máš veľkú marketingovú agentúru, máš to rozsegmentované a už ideš tie cieľovky, že kde ešte vieš trochu chytiť, akože naozaj videl som to proste, presne to vidím v Midesu, videl som to vo firmách, ktoré už majú obrovský share a už len hľada, že kde ešte a proste a skúsme ešte ženy po 40-ke, ktoré z veľkých miest, vieš, a proste. Hele, ja som to videl u nás, tú míru cynizmu na příkladu ukrajinských uprchlíků. Jo? Já jsem byl fascinovaný a myslím, že u vás to bylo dost podobný, jak jako Češi, kteří jsou dost nedůvěřiví, takový uzavřený, tak jako ve chvíli, kdy začala válka na Ukrajině nebo kdy Rusko napadlo Ukrajinu, tak otevřeli srdce domovy peněženky a přijali úplně bez problémů 500 000 uprchlíků. A tehdy dokonce i my máme jakou stranu, jmenuje se SPD, Tomia Okamury. A to jsou takový jako taková SNS, ale jak k čemu to přirovnat? Ještě se zpěvají, to já volím SPD, já vím, proč SPD. Je to takový, no, je to prostě jako proruská, jako šovinistická strana. A oni, to bylo fantastické, no, jak oni, no. Oni asi měsíc drželi zobák, jo, což bylo úplně skvělý. Ve chvíli, kdy už to trvá dlouho, kdy lidi jsou z té války unavení, když nemáme právo být z té války unavenými, jako neplatíme, tak jako ty Ukrajinci krví a kdy jako začíná být, ta země navíc prošla velmi těžké, stejně jako Slovensko, velmi těžkou ekonomickou krizí, tak jak najednou, když už se ty nálady trošku obracej, tak jak najednou, třeba Andrej Babiš teď dělá každý týden jako speciální, on má ty krátký videa, on dělá shorty a teď má vždycky speciálně jako ukrajinský okýnko. No, jako co udělali, kde Ukrajinci špatnýho Česku. Před 2 lety by to neřekl. Teď zjistil, že už to začíná fungovat, tak to normálně cynicky využije, protože ano, po mně potopa. Jako mimochodem speciálně v jeho případě je to úplně přesný popis. Jo, ten člověk, který ho nezajímá, co bude za 10 let s tou zemí, nebo za 20 let. Jo, toho zajímá, co bude za 5 let s Agrofertem. A to je všechno. Já možno, Adam, vím mimochodem, čiže to je tvoja vlajka, hento na Godku bola. No, naša. Proti ktorej sa trestné oznámenie na generálnu prokuratúru. Ja možno by som si vedel tipnúť, keď hovoríš, že čím to je aj tie medvede. To je strach. Jakože obyčajný strach z nepoznaného. Tak koľký z nás videli živého medveďa, hej, pri prechádzke v lese? Alebo živého geja, keď o tom viete, alebo neviete? Tiež pri prechádzke v lese? Pri prechádzke v lese. Alebo... Čo je horšie teraz ako...
alebo teplého medveďa, vieš, že to je kombinácia jak hovado. No ale vieš čo, že využívať strach, vždy to fungovalo a podľa mňa to robia aj Trump, aj všetci. Veď Trump po tom atentáte tiež obvinil liberálne médiá z toho, že na ňo bol atentát spáchaný a nedokonaný. A čiže proste obyčajný strach. Medvede, jasné, emócia, strachu, pôjdem do jednoty, neviem, v námestové, zabijem a medveď. Nepravdepodobné, ale ľudia to chcú počuť a teraz poďme vykinožiť všetky medvede. Alebo poďme ich proste regulovať. Gejovci, zjedie vám deti, zoberú sa, teraz nemôžu mať oni deti, vy máte našťastie len jedno, tak vám ho vezmu, potom si ho uvaria. Akože toho, čo ľudia nepoznajú, alebo možno poznajú, len sa boja si to pripustiť rôzne, tak skrátka emócia strachu funguje na Slovensku, že roky, rokuce a teraz to politici využívajú a zneužívajú, že na úplne, že 100%, je to strašná škoda. Fakt hrozná škoda, že takto potrebujete získavať politické body. Je to hanba, si myslím. No ale funguje. No. Oni ten strach ale obhajujú takými dosť čudnými spôsobmi občas. Napríklad, že máte strach z medveďov, tak vyrúbme lesy, aby sa nemali za čo schovať. Alebo typu, že máme problém s globálnym otepľovaním, tak začneme fúkať na rastliny. Toto oni myslia naozaj, že autenticky, že vnímajú, že toto je riešenie problému, alebo je to, že nejaký zastierací manéver, že poďte sa rozprávať o tomto, lebo je to hlúpe a my budeme zatiaľ robiť niečo úplne iné, čo vy si nebudete môcť všímať. Prekrývajú tým samozrejme svoje problémy, veď mne sa zdá, že teraz je o tom niekde veľký článok a nepoznám detaily, čiže neviem exaktne, ale myslím, že minister Taraba presne rieši LGBT plus komunitu a tematiku len preto, lebo má nejaké svoje prúsery z plánu obnovy v rámci čerpania. On tam má najviac nevyčerpaných vecí, on je vlastne najviac pozadu v tom čerpaní. No, čiže akože tak čo? No tak neurobím tlačovku o tom, že prečo sa mi to nedarí plniť, ale vyberem si medvede a vyberem si queer komunitu. Vieš, že to je vlastne veľmi jednoduché, ten zástupný problém. Ja ešte rozmýšľam, že podľa mňa niektorí fakt si možno ani nevšimli, že on už vlastne není v očovej na tom úrade, ale že on že vlastne niekde tuto v parlamente alebo kde a že jemu je to jedno a naozaj on tam fúkne, on nahrá toto video s tým prízvukom a proste tam mu dojdú večer, ešte SMS-ky sú to, lebo WhatsApp alebo Signal nezvládli nainštalovať. Dobre si im povedal, Rudo, dobre si im povedal, ja dnes si im naľožajú a proste, že mu akože dojdu normálne a tam tá očovská krčma proste, že áno, a ja aj dobre, nech chlopi, lebo to z bufete som si dal túto tie dve piva za 90 centov a proste vieš, akože ja si viem predstaviť, že oni si fakt veľa z nich nevšimli, takisto presne ministerka kultúry, že kde už sú, že sa tam vlastne zmenilo to prostredie a že už trošku ako keby a tam ten... Počkaj, tam, ty si myslíš, že to myslia autenticky? Že tie prejavy o Huliakovi, ktorý fajčí v Národnej rade, ale hovorí, že ja som nefajčil, tak to je, že áno, autentické. Áno, že to proste, on si nevšimol, že odišiel z tej, tam je silný Dunning-Kruger proste a tam naozaj oni, že nevedia, oni si myslí, že to je v pohode, že to proste takto a naozaj tuto je podľa mňa v tomto momente 300 ľudí, ktorým keby si za nimi prišiel, že počúaj, máme prúser teraz na 4 mesiace, poď robiť úradnícka vláda ministra kultúry, ti povede, že ne, nemôžem, to ja som, že ministra kultúry a toto sú ľudia, ktorí, tá jasne, idem, ne? A proste to sú hneď akože vôbec, akože ani 2 sekundy, prečo by to nemal vedieť robiť, vieš, akože a čiže ja si myslím, tam je autenticky tento pocit, že to nemôže byť také ťažké, vieš, akože Jinžik, ty si točil proste hlavou, že to tak není, že to není autentické. Ja som kejval, že to tak je. To je že normálne, je to autentické. To je proste, ja to teraz vidím, a každý krát to je proste, Jožo Raš z Ožovačky, ne, však nemôžem zastať, ne. Moc populárny. Hneď sa tam zbehnú ľudia, ne, a nemôžem drbnúť jeden cyklista, ne, však 3 fotky budem musieť a dávať, ne, však to, akože náklady, výnosy, ne? Vieš, akože a toto ja vidím a to proste ja, to autenticky tí ľudia majú pocit, že to je všetko v pohode a že to robia dobre. Myslíte, že sú na seba že aj že hrdí, keď to urobia, keď to dokončí? Napríklad, keď Huliak začne hovoriť o tom, že homosexuáli spôsobujú globálne oteplovanie, tak počkejte, to on ako fakt řek. No ja neviem, doteraz netuším, či to myslel ironicky, alebo to myslel akože niečo, čo myslí úplne vážne, pretože on je dosť v rozpore potom, že čo rozprával následne, čiže ja myslím, že to měřejí jenom, že to měřejí prostě jenom jako momentálním ziskem, který se jim projeví jako během nevím, průzkumu veřejného mínění nebo potom při volbách. Ano, je to cynický, je to nezodpovědný, ale jako to přece jako víme, jo, jako to víme a vědí to ty politici, kteří se takhle třeba chovat nechtějí. Jako ku podivu někteří takový jsou, jak u vás, tak u nás. A
to je jako jejich pak úkol, jako to, co máme dělat my, jako novináři, nebo satirici, nebo jak to říct, tak to je něco jiného, než ty politici, kteří za to nesou odpovědnost, a ty mají prostě vymyslet způsob, jak jim tohle neutralizovat, jak na to upozorňovat, jako je to mnohem těžší. Je to mnohem těžší. Já si pamatuju na skvělý film o Brexitu, jo, o tom, jak byl Brexit. A tam vysvětluje tu taktiku té kampaně Leave, člověk z kampaně Remain, on říkal, my nemáme šanci na to vůbec reagovat, protože oni vždycky hodí granát a řeknou, přijde sem 70 milionů Turků. Jo? Vy běžíte, abyste tu ránu, nebo to místo potom jako zasypali, a oni už tam dávno nejsou, protože oni hodí na druhé straně toho hřiště granát, radši budeme dávat 350 milionů liber týdně do NHS a vy běžíte a vysvětlujete, že nic takového neexistuje, žádných 350 milionů. Jo, ale oni neustále udržujou, a to je, myslím, důležitý, oni neustále držujou iniciativu. Jo, oni musí být vždycky v tomhletom první a je vždycky velmi těžký pak na to nějakým způsobem reagovat, ale zase, jako neznamená, že to automaticky musí vždycky vyhrát. Jak u vás, tak u nás občas vyhráli politici, kteří se takhle nechovali. Jo, akorát nás to pak víc pobuřuje ve chvíli, kdy s tím žijeme, no. Bude zaujímavé sledovať, či takéto názory bude ďalej šíriť aj STVR. Rasťo, čo by si robil, keby sa ti tak, že z ničoho zo dňa na deň vlastne zmení úplne zamestnávateľ, ktorý má úplne iné predstavy od teba, že ako máš moderovať diskusiu, čo máš viesť, aké názory tam majú zaznieť, že máš viac dávať priestor plochej zemi a podobne. Čo by si robil? Odišiel by som, lebo s tým sa skrátka nedá bojovať a STVR čakajú ťažké časy a všetci čakáme, sme ako na ihlách, že kto bude robiť od septembra hlavnú politickú diskusiu. Mám pár tipov, ale nechám si ich pre seba a teda uvidíme. Mohli by sme urobiť inak anketu a bolo by zaujímavé, že koho tipujete vy. Taková tá Mimi, jak sa mene tá... Mimi Šrámová, máme hneď niekoľko. Mimi by bola výborná, mohla by sa striedať s pani Erikou. Ešte Bombic tam je podľa mňa. Akože... Bombic, ale taký. Iba z detskej izby. On by mohol byť ten korešpondent vlastne taký vyslaný. Zahraničný. Je tam zahraničný korešpondent z londýnskej detskej izby. Je tých, akože tých adeptov je tam spústa. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Ja si myslím, že to bude veľmi veselá jeseň, skutočne. A bude to nabité. Ak by za mnou niekto niekedy došiel, že počúvaj, do tohto obežníka daj toto a toto nedaj, tak by som to asi by som to neodvysielal. A my tie obežníky sme mali fakt tak dobre rozbehnuté, že no, veď nevadí. Veď nie je všetkým dňom koniec, ale je to mrzuté, že skutočne v tej národnej televízii, a oni ani obežníky nerobili, chudák ten Marek s tou Martou, a budú sa musieť porúčať, ale tá, dobre sa im stalo. Ja si myslím nakoniec, že sa uplatňa niekde inde a že všetko zlé na niečo dobré, ale tak bohovorne vyhlasovať na nejakom alternatívnom festivale, že nebojte sa, dobre bude, už ani Jančkárku neuvidíte, už ani Makaru, ktorí boli, že totálne... Nechcem, akože ja si vážim kolegov, ale no neboli až, akože nepatrili k najkritickejším novinárom na Slovensku. A keď od týchto dvoch niekto takto bohorovne vyhlasuje niekde na lúke, že už nebojte sa, týchto dvoch tam neuvidíte, neviem naozaj potom, že Jano, poď. A toto sú dve zaujímavé veci. Jedna je, že napriek tomu, že máš tú autocenzuru a nie si jeden z tých neviem akých novinárov kritickejších, aj tak ťa vyhodia. Že vlastne, a to je presne Churchill, že mohli ste mať vojnu alebo hanbu a teraz máte aj hanbu, aj vojnu a že aj si dostal výpoveď, aj odchádzaš ako nie najkritickejší novinár. A druhá vec je, že ešte možno, že je fantastické, že ty si ešte môžeš nejak ako vybrať, že proste nejako už sa uživíš, ale napríklad strašne som citlivo vnímal pred voľbami, zrazu policajtom prišli odmeny na pol roka. Chodili vždy na konci, zrazu prišli na pol roka a tu je naozaj policajný zbor, ktorý je, teraz neviem si typnúť, koľko to je, 20-40 tisíc policajtov, neviem, nejaké veľké číslo. A teraz si to vynásobte krát 3, lebo každý ten policajt má nejakú manželku, má nejaké dieťa možno, alebo máme posielať nejaké peniaze. Čiže 60 tisíc ľudí zrazu sa zastaví a že idem asi ty kokos radšej s tým Hlasom, Smerom a radšej to správneho prezidenta si vyberiem, aby som si toto neohrozil. A na druhej strane mu šéf povie, tohto pustíme, toto nerieš a tak.
nemajú až takú tú možnosť, aj možno to nastavenie celkové, lebo tam som počul, že strašne veľa robí ten šéf tej konkrétnej policajnej stanice, aká je tam kultúra, čiže možno majú oveľa viac viazané ruky a oveľa majú menšiu možnosť proste aj akože okolo seba ľudí, ktorí ich tam podporia, že byť morálny, udržať si to, odísť a proste povedať nejakej mame, že teraz ti nemôžem 3 mesiace posielať peniaze, lebo odišiel som z polície, lebo nechcem sa pozerať na tie veci, ktoré sa tam diali, byť toho súčasťou. Čiže ako keby toto je strašné, že tuto fakt veľa z nás má ešte tú možnosť niečo urobiť, ale niektorí nemajú, že si lokálny policajt, keď už si pri tom námestova, tak námestova, alebo kdeže naozaj tam je problém. Jedna vec je asi kontrolovať STVR, alebo teda RTVS, ale potom kontrolovať napríklad fond na podporu umenia, kontrolovať, mať predstavu o tom, že sa dá kontrolovať umenie, napriek tomu, že je to živý organizmus, do ktorého jasné môžete vstúpiť tým, že niekomu nedáte dotácie a niekomu dáte, ale zároveň sú to proste ľudia ako Rasťo, ktorý povie, že tak nie, ja toto nebudem robiť, ja proste odídem, ja si budem robiť umenie inde a za iné peniaze, aj keď a nedostanem to od štátu. A napríklad Andrej Danko hovorí, že je v pohode regulovať a že nad tým premýšľa regulovať internet, banovať zomry a podobne. Ako si oni predstavujú, že sa tieto veci, tieto živé organizmy dajú vôbec regulovať? Keď napríklad Andrej Danko je ten človek, ktorý hovorí, že keď sa 2 dni nevie nalogovať na Facebook, tak je to, že vykúpený online priestor a nevie, čo s tým robiť. Ako títo ľudia chcú všetko kontrolovať? No, to ja neviem, to sa zeptej ich, ako to je. Ja si myslím, že to, co probíhá teď na Slovensku, tak jenom teď na niečo kopnul, se omlouvám. To, co probíhá na Slovensku pohledem z Česka je jako náběh na jako takový maďarský model, který má zajistit jedno. A to jako vždycky v té demokracii je důležité, aby si ty lidi mysleli, nebo respektive, aby byli přesvědčeni, že se té vlády můžou zbavit, že se té vlády můžou zbavit prostě ve svobodných volbách. Jo. A že ty každý další volby budou stejně svobodný, jako byly ty předchozí. Jo. A já jsem se o tom bavil s několika svýma kamarádama tady, s Petrem Bárdym, s Rasťou Kačerem, kteří už říkali, že ty příští volby na Slovensku prostě takový nebudou. My jsme ty obavy měli taky. Jestli volby 2021 nebudou vzhledem prostě k zjevným tendencím nepříliš demokratickým, jak Miloše Zemana, který mu šlo o jediný. Jediný jeho úkol bylo přihrát Rusům dostavbu jaderný elektrárny Dukovany, což se naštěstí po Vrběticích nepovedlo. A i Andrej Babiše, který prostě demokracii jako systém vůbec nechápe, protože on je svým myšlením většinovej nebo jediný majitel akciový společnosti. A jedno, jestli se to jmenuje Agrofert nebo stát. Jo. A přesto se to Česko jako dokázalo díky tomu, že má ten systém jako pojistek a brzd jako poměrně dobře postavený. Máme výborný ústavní soud, mimochodem i teď. Jo, máme senát, což je úplně skvělý. Nikoho nezajímá, nikdo do něj nechodí volit, ale ve svým, ale vždycky udělá tu práci, kterou má. Jo. Tak tehdy ten poslední moment, kdy se řešilo to, jestli ten Andrej Babiš do těchto tendencí vkročí a naplní je, byla Česká televize. Jestli on na jaře 2020-2021 odvolá tehdejšího generálního ředitele České televize a nasadí si tam vlastního člověka. Chyběl mu jeden jediný hlas v radě České televize a nakonec do toho nešel, protože se bál demonstrací. Tehdy jako v Česku měl velký význam demonstrace, tak jako na Slovensku probíhají demonstrace, tak v Česku měli velký význam demonstrace milionů chvilek pro demokracii, kde najednou jako přišlo na Václavský náměstí nebo na Letenskou pláň 300 tisíc lidí. A když vládneš, tak nechceš vidět, jak 300 tisíc lidí, přestože to je kolik v Česku 5% hlasů ve volbách, tak přesto to vypadá blbě a nechceš to. Jo? Tak jenom to, co má smysl, jsou třeba i tenhle typ protestů. Ale to, že ty lidi, kteří teď na Slovensku vládnou, takže řada z nich má dojem, že můžou vládnout navždy a že budou dělat všechno pro to, aby si to užili a aby ty příští volby byly natolik zglejšaltovaný, že v podstatě nebude možný, aby je prohrát. A v Maďarsku Orbán dneska nemůže prohrát volby, mám ten dojem. Jako fakt nemůže. Tak vzhledem k tomu systému, který tam dokázal vytvořit. Tak si myslím, že tady ty tendence budou taky po to, co jsem slyšel na tom Děvíně, to bylo jako přízračný. To už bylo fakt to zlo, o kterém ty si mluvil. Nemělo to být jako večer, kdy se budeme jako bavit o satyře a smát se. To je jako už to nějak ako sme niekde úplne inde. Ale ono to tak... Ja strašne skáčem do reči, nepustí ma. Akože. No, ja si tak sa jenom obávam, že tohle to je teďka niečo, čemu Slovensko čelí. Jo? Čemu Slovensko čelí a čeho ja sa třeba v prípade toho, že sa vrátí za rok Andrej Babiš a bude vládnout s nejakým šíleným motoristou, teď u nás je ta bezvadná strana motoristi a přísaha, neboli motoristi a traktoristi, nebo se tomu taky říká diesel a fiesel, vzhledem k tomu, že tu přísahu vede bývalý policejní důstojník, který svrhnul na časovou vládu. Tak já si pořád myslím, že to Česko jako dostatečně
silný díky těm pojistkám, že jako se to nepovede jako úplně převrátit. Na druhou stranu, to, co sledujeme na Slovensku, na to, že to není jako... Vy tady mluvíte o tom, jak je ten Fico famózně silný, ale on už nemá 42% jako v roce 2012, přece on má 24%. Ta koalice, pokud to dobře počítá, má většinu 4 hlasů v parlamentu. Jo. A je teda fakt trochu děsivý, jak jednoduchý je s takovýmhle počtem jako tu zemi tak rychle měnit. Jako, to musím zase uznat, u nás se český vládě Petra Fialy hodně vyčítá, já jsem k ní hodně kritický, a myslím, že některé věci udělala správně, zejména s tou Ukrajinou. Se vyčítá, že nevěděla, co bude dělat, když nastoupila k moci po Babišovi. Tak musím říct, že Fico to věděl teda úplně přesně. Jo, že ten plán jako... Keď sme pri Ficovi, my sme sa rozprávali o tom, že či tie dementné reči politikov sú naozaj autentické, alebo to je niečo, čo je zastierací manéver. Tie reči Roberta Fica o Rusku a jeho lásku k Rusku, to je autentické? Pretože ja si predstavujem Roberta Fica ako niekoho, kto si predsa len chce užívať tie výdobytky západného sveta a ten ruský... nechce žiť ten ruský svet, ale zároveň je to autentické, čo predvádza? Ja si myslím, že tam to začalo neautenticky, že hovoril, čo si myslel, že chcú ľudia počuť a neviem, či už fakt aj nejak tomu neuveril sám. A stále si hovorí podľa mňa to, že on tu samozrejme, že to nechce mať Rusko a on si nepredstavuje, že on bude žiť ako bežný Rus. On chce mať takéto proste Rusko, jak majú ruské elity. Čiže nechce bývať v podzemke a jasne, kakať do diery. Také Rusko, jak chcú ruské elity okolo Putina, že deti mám samozrejme, že v Londýne na škole, jachtu mám samozrejme, že v Monaku a byt mám samozrejme v Monaku a proste a samozrejme, že na operáciu pôjdem do Nemecka, ale akože, ale čiže takto nejako to je. A to sú tie dve veci, podľa mňa, že čo si ty hovoril, že Fico, respektíve aj ľudia okolo neho sa vrátili teraz a poprvé na jednej strane, síce Kaliňák tam sa smeje s putami, že bol na 2 dní base okolo Fica, to chodilo strašne blízko a veľa ľudí tam pozatvárali a to ich podľa mňa strašne nahnevalo a teraz akože bola taká neistota istý čas a myslím si, že sa vrátili, že nahnevaní a presne vedeli, čo majú robiť. Tak ako vedia robiť ten marketing, tak takisto tam ich čakali tí ľudia, ktorých tam oni dostali pred 5-6 rokmi. Nevymení všetky úradníkov, nevymení všetky, jednak tam mali tie spiace bunky nejaké a jednak už presne to mali prechodené, však koľko 12 rokov bol pri moci predtým, čiže naozaj... To je presne, že nahnevaný tým, ktorý vie, čo má robiť. A proste to je akože dosť taká nebezpečná kombinácia. Toto inak oni strašne mali radi a politici... Kľudne potlesk pre Janka, áno. Väčší, hore, teraz je hore. Ten čas. A toto politici Smeru veľmi nemali radi, keď som im pripomínal, že ale ste tu boli 12 rokov, čo ste urobili. Ale čo bolo, bolo. Poďme ďalej, teraz žijeme aktuálnu súčasnosť, teraz, tu sa, teraz, toto sa deje. Ešte raz, 12 rokov ste tu boli, tak čo ste urobili? Ale ešte raz, to... A keď im to pripomeneš tretí, už potom je to trápne, že aj tebe samému už chceš ísť ďalej, čiže no to nič. Ale ak niekto miluje Ruskú dumu, Andrej Danko, úplne úprimne. On ti povie, že on chce mať aj lacný telefón, či iPhone z Ameriky, aj lacnú ropu z Ruska, ale ak niekto reálne je naozaj zamilovaný do Ruska, tak on. Premiér je kalkulátor, ale Danko naozaj úprimne. Pôjdeme teraz do takého trochu zhrnutia celého roka, ale ešte predtým asi je nutné povedať, že takéto veci sa diali aj takéto bizárne veci, ako že v parlamente niekto proste fúka dým, ale že sa diali aj predtým, proste veď napríklad Matovič vysypal na Poliačika injekcie, ja si poprosím. Leo. Tak ja to musím povedať. Horálky Peanut Butter, to je nová dimenzia arašidovej chuti. S nezameniteľnou technológiou kakaového otlačku, viacjadrovým arašidovým procesorom s bezdrôtovým prenosom energie. To je chuť. Ja som tu dnes večer nebol, dobre? No nedáme si jednu... Dajme si samozrejme horálky, ak chcete. September boli parlamentné voľby, skončili tak, ako ste čakali? Zarobené, spokojný si. Toto nemôžeme len tak preskočiť. To nemôžeme len tak preskočiť. Poďme sa rozprávať som urobil o horálkach, no. Tak neviem. Ale dobre, jednu si beriem. Výborný nápad. Ďakujem. Výborný. Ja to nezoberiem do ruky teraz. Táto je zadarmo. Toto som nejedol asi 10 rokov. No tieto si nejedol ešte vôbec, lebo nepočul si procesor. To je nová nejaká verzia. Ďakujem. Dobre, okej, okay, aha, okej. Okay. Taký som bol šokovaný. Ja som to, akože, musel som. Je mi to jasné. Poďme na zhodnotenie roka. Bol to september, boli to parlamentné voľby, bola to radosť iná. Dopadli tak, ako ste čakali, dobre? Že dopadnú? Ja nie, ja som veril, že tu akože nejaká kontinuita zostane a
podľa mňa strašne rýchlo ľudia zabudli na to, čo sa stalo Janovi a Martine, tie, čo sa stalo proste tých zlých veci a sme tak nejak preskočili a že ako keby bohužiaľ Matovič zahodil tú ako keby, ako tak sa to mandát, ten mandát, čo dostal, tak akože, a bohužiaľ nielen, že zahodil, že on s tým nedokázal nič urobiť, ale zároveň znechutil a nasral nadkritickú masu ľudí. Takže podľa mňa to sa stalo a je mi to strašne ľúto a môžem ja, len prepáčte, asi pomôžem ťahakom. A ja som raz jeden svoj obežník začínal takto. A to podľa mňa vystihuje veľa vecí, čo sa v tejto krajine stalo a nestalo. Urobím všetko preto, aby Slovensko malo vládu, na ktorú knižky dejepisu budú spomínať, že bola najlepšia. Viete, kto to povedal? Matovič. Bolo to 4. marca v roku 2020. Stále nič a dával som tam tie pauzy, S-pauzy dramatické. No predsa Igor Matovič. A veľmi ho to urazilo, potom nám odkázal, že sme trápni aj s Rišom. Ale takto sme si tu my proste žili na Slovensku a to len odzrkadluje ten bizar, ktorý sa tu žil dávno pred Matovičom, počas neho a teraz, že skrátka, ak sú politici na nie, že ak chcú byť politici urazení, tak hlavne nech sa pozrú do zrkadla, nech sú sami na seba, lebo my sme nefabulovali v tých obežníkoch napríklad, my konkrétne, ja som len zhrnul a že som teda mal z čoho vyberať za ten týždeň a Jindřich, ty to máš to isté v Česku, že koľko z toho materiálu je toľko, ono sa to, a konec koncov Jano, keď o tom tiež hovoril, ono sa to píše samo a je toho toľko, že ja som mal vždy v nedeľu extrémny problém vlastne povyhadzovať veci, aby sa to do tej minúty 30 vlastne zmestilo. Lebo ten bizar je tak šialený stále vlastne a žijeme to neustále. Jo, ja jenom chci říct, že si myslím, že bizar není satyra, jo, jako naopak, ale ja som ty volby sledoval jako s pocitem. Jsem si vzpomněl, jak jsme tady stáli pod tím hradem, že jo, tehdy, to bylo to mimochodem den poté začal covid, myslím, tak to taky měl něco říct, jakože hledám slušný výraz, ale promrhat jako v chvíli, kdy máte toho hlavního jakoby soupeře a pomlčka zloducha úplně na lopatkách a máte ústavní většinu, tak dotáhnout to předčasným volbám, který prohrajete, jo, je teda jako, nebo kdy odevzdáte tu zemi zpátky tomu dávno poraženému soupeři, je teda jako mimořádný výkon. Chtěl jsem se tomu posmívat, než jsem si vzpomněl, že v podstatě to též udělal v Česku Petr Nečas, jo, který měl po roce 2010 většinu 118 ze 120, téměř ústavní, a za 3 roky byly předčasné volby a dostali jsme Andreje Babiše, jo, a navrch ještě Miloše Zemana. Takže já jsem to sledoval s tímhletím pocitem, jako jak rychlý a nejistý, rychlá a nejistá ta demokracie může být. No. Ale pořád jsem si nemyslel, že to může. Já jsem si ani ve chvíli, kdy byly ty výsledky, ještě my jsme celou dobu přebíjali slovenský televize, který ještě tvrdili, že vyhraje Šimečka, že jo? Jo. Ještě dlouho. Tak jsem si jako nemyslel, že to může nabrat až takovejhle fofr a takovejhle směr. Pozdravujeme Fokus. Keď hovoríme o Matovičovi, tak on v ten istý mesiac, ešte samozrejme predtým, ako boli známe výsledky volieb, sa pobil s Kaliňákom. To bolo skvelé, že tam na nej kričal choď do prdele Kaliňák. No on kričal horšie slova, ale no, som rád za to, to nebudeme sa striať. Choď do prdele Kaliňák, to my sme považovali za heslo slovenských voleb teda tehdy. Bol to taký zúfalý posledný pokus ukázať, že ja som tu ten, čo stále bojuje proti Smeru, že dá sa urobiť niečo ešte viac ako fyzický útok alebo fyzická roztržka so Smerom, aby si ľudí presvedčil, že naozaj proti ním bojuješ. Za mňa bol toto výkrik do tmy a premyslený a Matovič vedel, ako to dopadne. Úplne naprvú to dal a on to tak nejako vykalkuloval, no ale nedopadlo to. Ale to bol taký, že fakt neúspešný výkrik do tmy a pomohlo to vlastne smer. Čiže majster týchto atomových, že sa čakalo, ano. Ešte stále sa niečo čakalo aj v nejak pred prezidentskými, že po redakciách kolovalo a kde... A ty nemáš nejaké... Fiatku inak? Im bola, vzhodou koncov som pozeral správy a že im tam stojí 40, že to neprebrali tí ľudia, za lebo že nechcú to, že áno, za 800 tisíc im tam stojí, ale to, že nechcú to si zobrať, lebo že sú s tým starosti. Tomu a to sú presne, táto atomovka, no. No. Ty čo bola otázka? Neviem. Október, vznikla nová vláda Hippie Pura, čiže potom sme si to celé užili. Pellegrini povedal, že on nebude žiadna podržtaška. On doslova povedal, ja ocitujem, že on nebude niekomu iba výťahom k moci. Už vtedy sa hovorilo, že má dohodnuté, že za to bude prezidentom, že predsa len podrží tomu Ficovi tašku. Veril niekto z vás aspoň na chvíľu Petrovi Pellegrinimu, že sa nestane podržtaškou? Áno, z vlastnej skúsenosti to môžem potvrdiť, lebo minimálne on to stále opakoval, keď tam chodil do diskusie, aj pred kamerou, za kamerou a tak. Ale potom sme sa rozprávali rôzne tak, na takýchto eventoch s kolegami z iných redakcií a všetci mali taký vibe z toho, že on sa chce úplne reálne odstrihnúť a vieme, ako to dopadlo. Čiže
A s odstupom času vlastne sme mu tak asi všetci sadli nálep, ale iba v zmysle tom, že ja teraz neviem vlastne, že či to on fakt myslel úprimne, alebo už vtedy fabuloval. Neviem to ohodnotiť, lebo bol taký, pôsobil tak strašne dôveryhodne, že asi sme mu to aj uverili a potom vidíme, ako to dopadlo. No. Ja neviem, som ako to by ste veril. To v Česku vnímali. Ja som mu to tiež veril a naozaj... Že volil si, hej? Chvíľku som... Nie, ale naozaj som chvíľku myslel a som si vravil, že OK, vznikne tu ďalšia strana s temnou minulosťou a akože boli to aj okolo mňa. Bavil som sa s čašničkou v mojom obľúbenom podniku, že ona ide voliť Hlas, lebo že to nie je Smer a že je to niečo nové a ja, že ale je, čak tam prešli všetci tí ľudia. No ale, a ja viem, ty vieš o tom oveľa viac, ešte nechcem sa s tebou o tom baviť, lebo akože nemám toľko načítaného ako ty, ale že ale takto s tí ľudia. No ale je to niečo nové a fakt som si akože myslel, že to fakt budú ľudia, lebo stalo sa to podľa mňa už viackrát, že OK, urobili sme veci sa stali, chlieb sa je, pokračujeme ďalej a skúsme trošku iba, že nebudeme celé topánky zašpinené, iba tú podrážku a skúsme ísť ďalej, ale milujem tu, niekto mi raz povedal o slovenskú vetu, ktorá nás vystihuje a to je, že mysleli sme to dobre, ale dopadlo to ako vždy. A to je černomiedinová vieta, to říkal bývalý slovenský premiér. A to mám strašne rád túto vetu, lebo presne to bolo, akože presne to bol Hlas. Že... Ja len ešte jednu vetu, keď dovolíte, ktorá vystihuje súčasného prezidenta a teraz som z toho robil zostrih, čiže je to aktuálne. On vo februári pred voľbami povedal, alebo v marci, na margo našich hokejistov, ktorí mali ísť, alebo chceli ísť do KHL, natočil také videjko, kde hovorí, skoro buchol do stola, som presvedčený o tom, že politika do športu nepatrí a svičil som tam hneď obrazok z Paríža s jeho verným ministrom, kde držia zástavu Slovensko a fandia Ane Karoline Šmidlovej a bol by som veľmi prekvapený, keby vedeli, kde aktuálne na akom turnaji sú. Čiže toto napríklad aj jedna z mnohých vecí toto vystihuje dokonale. Poďme na november, tam Štefan Kufa povedal, že chce intronizovať Krista kráľa, Ježiša Krista. A vtedy mu normálne, že ľudia z SNS povedali, že nevlastní. Toto už je moc. Že tam je tá hranica, že majú ľudia z SNS hranicu, kedy si povedia, že to je už chobotina, alebo je iba Štefan proste niekde na okraji a šikanujú ho a není to chobotina, ale musel by s tým prísť Huliak, aby to brali vážne. Ja som to celé nepochopil, ja som si myslel, že to je nejaký ITčkársky pojem, čo nepoznám. Intronizo, nie to prišlo niečo s nejakou elektronikou a normálne ma to akože tak sa mi zaseklo všetko, že som to vôbec nejak neskúmal, čiže ja doteraz neviem, že čo vlastne chcel urobiť, lebo mi to príde ako keby si chcel Ježiša niekde napajkovať do základnej dosky proste televízora a že niečo sa udeje, že tam proste také malého tam do jednotlivé tie ruky, nohy a ten kríž a v obraze ho budeš mať v rohu alebo čo proste, takže neviem sa k tomu vyjadriť iba potiaľ to, tam som vypol. Ja neviem, kto to je. Ja len taký veľký klobúk. Ježiš? Štefan Kufa alebo Ježiš? Ktorý z tých? Píšta Kufa, ja iba taký veľký vždy kalap ide. Ja, počkaj, to ide tento Kufa veľký... povedal, to nie je ten, čo zachraňuje... No, nie je ten kňaz, jeho brat, ten, čo je v parlamente. Oni sú až dvaja, áno. A... Oni ešte jeden je. Ich je strašne veľa. Túto otázku by som neotváral, lebo... Ja medzi 4 a 11 ich je podľa mňa. Sú to áno, a strašní homofóbovia, či homofóbi, neviem skloňovať. No, strašní, takže bratia jak hovado. Čo by sa dialo v Česku, keby niekto povedal, že poďme, ale takže navážno povedal, že poďme intronizovať Ježiša Krista? Hele, vy všetci viete, čo to znamená? No akože spraviť ho kráľom Slovenska. Normálne ho na trón posadiť. On mal byť kráľ, áno. Ja si z toho nechci dělat legaci, pretože ve chvíli, kdy Andrej Babiš se stal v té prezidentské kampani katolíkem, jo, a začal chodit k jezuátku v Praze, protože si myslel, že jako přitáhne ty konzervativní katolický voliče, kterých je v Česku asi 6 dohromady, tak já se jako rozhodně nevysmívám ničemu, co přichází ze světa, protože i my máme spoustu podobných jako příběhů, ale tohle by asi bylo tak, bylo by to blbý i na SPD, jako jestli u vás je měřítko hlouposti SNS, ano. Tak my máme SPD, kde polovina toho klubu jako neumí úplně s přehledem číst ty projevy, které jim píše Tomio Okamura a musí to třeba pronášet 3 hodiny, když se jako u nás teďka je velký téma je jako zablokování parlamentu, obstrukce. Jo, a tyhle ty nešťastníci, oni jim píšou projevy a oni to nejsou schopní přečíst. Tak myslím si, že by to bylo hloupý i na SPD. No. My máme jako jiný nápad.
V tom istom mesiaci si ešte Blaha povedal, že zvesí obraz Zuzany Čaputovej a že tam zavesí Che Guevaru. Myslíte si, že tam má stále Che Guevaru a nemá tam Pellegriniho? No on už tam nie je, ale v tej bruselskej kancelárii, neviem, kto k tomu visí, ale my sme si tiež dokázali inak vyblokovať parlament, keď jeden taký nešťastník z obyčajných ľudí zastrčil kábly, kde nemal a vypol parlament na celý deň inak. A vtedy Boris Kollár inak mal takú tlačovku, kde hovoril, tak čo mám s tým robiť? Mám deťom hovoriť, že nemajú strkať vidličku do zastrčky. Čo mám robiť s tým, že to vyhodili? Všetci sa rozprchli na obed, oni boli radi, že nemusia robiť, čiže to len teraz mi napadlo. Neviem kto jemu visí na stene. Neviem to odhadnúť. No já myslím, že v Bruselu, jako v bruselském evropském parlamentu najdete jako mnoho, ale lidí, kteří si pověsejí na Che Guevaru. My jsme tam taky nějaký dodali, jo, jako teďka, takže proč ne? Nemáte se za čo hámbiť ani vy teda? Ne, rozhodně ne, jako já myslím, že budete ještě koukat, jo, jako... December Fico začínal s rušením špeciálnej prokuratúry, potom sa mu to aj podarilo. To je prokuratúra, ktorá ako keby, že vyšetrovala jeho. Čiže je toto nejaké, že finálne dokonanie mafiánskej ságy o krsnom otcovi s víťazným koncom mafiána, alebo nie je? No tak asi to dokázal, no, tak asi jo. Asi jo. Já se jako nedovolím nazvat předsedu vlády pořád ještě zpřátelený země mafián. Já jsem se s krstným otcem rozprával, jakože o krstným otcovi. Tak, ale mě na tom fascinovalo to, co jsem říkal, jak rychlý a připravený to bylo. Jo, jako 3 měsíce po volbách v Česku ty ministři většinou netrefí do kanceláří ještě vůbec, jo. A tady už byl připravený jako plán z hlediska efektivnosti vládnutí, jako je to perverzní, ale klobouk dolů, teda. Keďže už aj tak budeme strihať, tak v tom istom mesiaci mám tu napísané Danko najebal do semafora. To bolo skvělý, ale... To bol december? To bolo skvělý. Čo hovoríte na tú aroganciu moci, že on ani nepočkal na fúkanie, odišiel, nechal za sebou olejovú stopu až do garáže a potom hovoril, že je vlastne všetko v pohode, lebo si bol urobiť zub. On keby počkal na to fúkanie, by sa chcel napiť z toho legendárneho videa jedného tuto zo slovenských ciest. No, hanba mu to nedovolila, tak zduchol. Komickejšie bolo zverejnenie videa, ktorého sme sa nedočkali po pol roku. A nebolo tam čo vidno nič vlastne. To bolo výborné. Počkajte. Električkár tam bol vidieť, dajte ako si ťuká ešte, do mobilu. Tak... Dajte nám ešte týždeň uvidieť celé Slovensko to video. Prišlo po pol roku a bola tam tma. A ešte chudák tento šofér, že čo on sa má čo hrať na mobile počas pracovnej doby. A to som si na chvíľko vrával, že ten Válo, že jak mu fandí, má hen také kamery do električiek nakúpi proste, že... Nie, to bolo presne, to bolo, ja už som z toho bol opäť všetci, že haha, semafor, haha, toto, neviem čo, ale opäť, že to proste, to je taká sedláčina, že proste urobíš to, normálne odídeš, je ti to úplne jedno, vôbec si to nevadí. A to je opäť ten pocit, že naozaj ten Danko je tam už, koľko je tam? A furt si nevšimol, že není proste, neviem kde, doma vo svojej obývačke, alebo medzi kamarátmi, alebo čo, že tuto akože trošku serióznejšie k tomu pristupujeme. Opäť stále, že takíto ľudia sa vrhnú riadiť krajinu už v pohode. Ja môžem, ja idem, dostaneš tú limuzínu, už si král a to je presne tá ona, že ako keby nemáš naviac a vieš, že toto je tvoje maximum, tak idem to využiť naplno a je to... Vieš čo, najhoršia vec, čo sa mi stala je, že cestujem a že vidíš, ako to funguje v iných krajinách a to proste, keď sa nepozeraš inde, tak toto vyzerá v pohode, len nesmieš chodiť inde, vieš. Ale ty máš šoféra, ty máš človeka, ktorého platíš za to, že keď si vypiješ, tak ťa odvezie. Prečo ho nevyužiješ? Lebo čo ti môžeš? To, že môžeš. Proste, no, pretože proste môžeš. No, to... A ty to nedáš, ty normálne napriek tomu, že... Týpek vyletel tuto v 80-ke, či 90-ke, 120-ke do ľudí na zastávke. Ty to dáš, ty v pohode, ty vieš, ty nie si ako ty iní. To je presne taká tá stavkárska vec, že ešte teraz sadím a už vyhrám, mne sa to nestáva. Ja nie som ako ty iní na tých automatoch, ja som iný. Mimochodem, my sme mieli v dobe, kde byl Danko predsedou parlamentu vašeho, tak my sme mieli predsedou snemovný istýho Radka Vondráčka z ANO. Jo? A to je vždycky aková hra v Česku, když se objeví Vondráček na televizní obrazovce, jestli ho niekto dokáže zachytiť střízlivýho. Jo, on se ako normálně vystoupil, třeba měl přímý přenos z Ruska, byl v Rusku asi v roce 2018 a byl na té obrazovce jako ale úplně regulárně na krupici. No a vůbec mu to nevadilo. Jo? Babišovi to nevadilo. A já jsem si vždycky říkal, že bych chtěl vidět jednání předsedů parlamentu České a Slovenské republiky Vondráčka s Dankem. Jo? Že to aspoň muselo něče být, mají společné chalani. No, to jako chalani museli být opravdu, jako, to muselo být jednání na vysoký úrovni. Je ještě k tomu semaforu len jedna věc. Pamatáte si na to, ako vystupoval těsně, to bylo před prezidentem
prezidentskými voľbami Danko k súčasnému prezidentovi, ktorého on otvorene nemá rád, on to viackrát povedal, že si tam vie predstaviť úplne iného človeka. Ako pod Prahom vyťahoval rôzne témy na jeho osobu až do momentu, kým si nepotýkal s tým slavným semaforom v Dubravke a úplne stichol. Úplne akože tieto témy išli do úzadia, video stále nezverejnené, témy do úzadia, na to video sa čakalo. Boh vie, alebo kto vie prečo. Až sa stal prezident. Mal si pravdu, to bol január, ja som to trochu popletol, nebol to december. Môžeme ísť na február, samozrejme. Smeráci vtedy naháňali Leška. Erik Kaliňák si zobral iba tak, že kameru v strede noci, odchytil si Leška, lebo sa mu nepáčilo, že niečo povedal. Čo by ste robili, vlastne, Rastio, teba sa to asi celkom týka, lebo aj vlastne kohokoľvek tu, lebo ak náhodou poviete niečo, čo sa nepáči politikovi, čo by ste robili, keby vás takto, že priamo konfrontoval, vy nie ste pripravení, idete iba domov v noci, čo sa s tým dá robiť, že vás tam hráč Minecraftu proste nejako, že pred vašim domom odchytí a začne vás konfrontovať s niečím, na čo nie ste pripravení, vy máte už po vystúpení, máte mať akože úplný koniec a náraz tam je a ide do vás rýpať. Čo sa s tým dá robiť? Akože asi by ma to nenapadlo v tom momente, ale teraz už viem, by som hovoril. Ďakujem vám pekne za vaše otázky. Ďakujem vám pekne za vaše otázky a takto by som od nich cúval vrote. Kde on je ten pán ozaj? Čo je s Peťom Plavčanom? No, podľa mňa už má minimálne hnedý pás v tom džude. To bol minister školstva. On už vtedy mal čierny, pozor. Aj tak pozor, tak a potom ešte je niečo, že čierny so zlatými koncami, alebo také niečo. To iba pre SNS dávajú, podľa mňa. Ale bol SNS. A Peťo mal možno aj rúžový pod tým... Ďakujem ti pekne za tvoje otázky. Ja by som ignoroval asi akúkoľvek snahu takto ma šikanovať na ulici. A najmä v noci. Normálne by som to odignoroval, išiel by som si ďalej. A dá sa to, vieš, lebo on bol veľmi dotieravý, on bol pre tou kamerou, no ale on si potom povie, že on potom totiž to povie, že pozrite, takto utekajú tí veľkí novinári, ale toto je ten útek. A to je presne to, čo som hovoril, že ako keby nedá sa brániť, nemôžeš mu dať, lebo ty mu vyrobíš content tým pádom a už, že teraz je otázka, proste máš menšie a väčšie zlo a väčšie zlo je podľa mňa niečo mu tam zahapkať a zase to strihne nejako a zase povie, pozrite sa, ako hapkal pán slávny komentátor, ktorý a lebo z podstaty veci to nie je to tak isto, ako keby si proste Messi je v potravinách v Carrefour a ty mu začneš kopať loptu, že no daj, čo je Messi, čo je? A proste on by, že nejdem s tebou hrať, a zase Messi, no, a nevie ani loptu kopnúť proste v Carrefoure pri Messi, vieš, akože, a že to je ako keby nie si v tej hre, nie si na tom ihrisku, nehráme teraz, proste poďme normálne do toho, do tej disciplíny a tam sa proste dajme si zápas podľa pravidel. Jindřík, ty by si kopol loptu späť? No, loptu bych kopnul zpět, ale já doufám, že tenhle ten trik, který tady popisujete, jako nikdo neprozradí v Česku. Jo. Tohle jsme jako ještě nezažili. Já bych nerad, kdyby mě jako v noci na ulici, jako třeba pozdě večer, jako někdo takhle konfrontoval. Pojďme na marec teda. Priniesli prezidentské voľby pokoj. Cítite to tak všetci? No, jasně. Iba krátke prostě, že... Iba áno, lacné horálky to... priniesli tie voľby. Je to vidět z té atmosféry tady, že se to uklidnilo. A... Hele, my jsme tehdy byli se ženou a s dcerou na vejletě ve Špindlerově mlíně a koupili jsme si flašku proseka, že až vyhraje Korčok, tak připijeme na zdraví Slovenska. Co jste všechno spravili? A čekali jsme, no vypili jsme ji samozřejmě, ale vypili jsme ji, otevřeli to, jsme to je taky slovenský manéver toto. No a... Jo, to mě pak, to pak ještě vám řeknu vtip, ale my jsme si mysleli, že to bude třeba jako ve dvě v noci, že slavnostně si přiťukneme a půjdeme spát. V 11 jsme ji měli otevřenou, ve 14:12 byla v nás, šli jsme spát, bylo jasný, jak to je. A já jsem teda nečekal, že to bude takhle až jednoznačný. Ano, bylo to rychle a zbesile, hej. Jo, připomnělo mi to druhý prezidentský volby s Bilošem Zemanem 2018, kdy si všichni mysleli, že by mohl prohrát, a on neprohrál. Mimochodem, když mluvíš o tom slovenském alkoholismu, já jak jsem byl tady v té nemocnici, tak přišel ten doktor Orbán hodný a říkal, pane Šídlo, vy jste abstinent. Já jsem říkal, ne, nejsem abstinent, podle čeho tak soudíte? On říkal, no podle vašich jaterních testů. A já jsem říkal, no to je skvělý. On říkal, no, počkejte, ale to jsou slovenský měřítka, jo, tak... Jo. Existuje... Asi. Páči sa mi, že musíš povedať, že vtip, lebo... Ne, to on to řekl, ale akože to nemyslel zle, tak som to... Rozumiem. Existuje vôbec možnosť, aby ktokoľvek z politikov prišiel pred ľudí a povedal, že ukľudnite sa a tí ostatní, tí na druhej strane to nebrali akože výzva na útok, lebo my sme fakt, že v takomto manželstve tesne pred rozchodom, obrovská hádka a ktokoľvek povie kľud, tak je to iba, že ty mi hovoríš kľud,
Že není to naozaj... To není těsně před rozvodem. Já jsem rozvod zažil, těsně před rozvodem už se nebavíš. Jo, tohle to je jako první fáze rozvodu. Jo, nebo to, kdy to k tomu směřuje, mám ten dojem. Jo. Je to možný tak, ale protože to nikdo neskusil. Mimochodem, když byl atentát na Fica... Pellegrini povedal klid a nějak se to neuchytilo. No, je to takový jako klid! Jo, přesně. Ale v Česku měla existovat iniciativa, potom útoku na Fica se rozhodli někteří český politici, že z těch odlišných stran, které jsou k sobě jako verbálně velmi agresivní, musím říct v Česku, v obě ty strany, opozice a koalice, tak se dohodli, že půjdou na tiskovku a vyzvou k všeobecnému sklidnění, ale ani tam nedošli na tu tiskovku, teda to spadlo pod stůl, bohužel. Nevím, se cestou pohádali, nebo, ale bohužel se to nikdy neuskutečnilo. Jano, jak my se zmieríme, pre Boha? Čo my urobíme? Neviem, ja som ti hovoril, že prinášam, ja som posol bez nádeje, takže neviem, vôbec akože nevidím to teraz a jediné, alebo dobre, keď už by som akože musel, že niečo, tak naozaj si myslím, že to vychádza z týchto komunít a proste stretnúť sa s tými ľuďmi na iných veciach, že stretnúť sa, že a teraz budete sa smiať, ale že naozaj, že na cyklistike, že máme spoločnosť, baví sa bicyklať, vyserme sa na tieto veci, že veď vlastne on je v pohode týpek, vlastne, že stretnúť sa pri budovaní niečoho, stretnúť sa pri aktivizme, pri pomáhaní niekomu a napríklad fakta tých 300 000 pre tú neonatológiu, to bolo, že obrovské zmierenie jednej časti spoločnosti, kde sme si proste povedali, počúvajte, poďme sa dať dokopy a potom oni idú lietadlom, čo stojí ten let toľko, no to je jedno. Ale, že strašne veľa ľudí sa dalo dokopy pre takúto vec a proste naozaj možno, keby sa tí ľudia stretli osobne a povedal si im, že koho si volil, alebo ako to vidíš s gejmi a s medveďmi, tak by sa dohádali. Sú tam určite, ale si myslím si, že toto je tá vec, že ako keby trošku nebrať si tú politiku a tieto také prvoplánové výstrely až tak vážne medzi sebou, lebo to je, myslím si, že najviac na škodu. Ja som tiež takú vetu, aj som to tlačil pred voľbami, že tie voľby nemajú byť taxi, ktorý ťa presne tam má strana doviesť pred to miesto, kam chceš ísť, ale je to autobus a má ťa doviesť čo najbližšie k tomu, to, čo potrebuješ. Čiže tam sa... Ja takisto som si vybral stranu, ktorú budem voliť a prestal som ich sledovať všade, lebo som vedel, že budú, že trepnú nejakú hlúposť, čo ma proste bude nasierať a vravím si, že nie, ja už som si vybral, nejdem to počúvať. Už a, čiže toto si myslím, že ľudia by mali ako keby sa vykašľať na tie veci, ktoré sa nám snažia tlačiť a dívať sa okolo seba, že nefunguje nám nemocnice, s čím môžeme pomôcť, poďme spolu, ja ti donesem segedín, ty mi natrháš bazálku zo záhrady a proste cez tieto veci, to si myslím, že jediná vec, že cez tie reálne problémy, reálne veci, ktoré sa nás týkajú, tak tam budovať novú sieť kontaktov a nemať kontakty vytvorené cez to, kto koho volil a... Keď hovoríš o tom, že majú sa ľudia vás stretávať a vás rozprávať a zakladať na nejakých drobnostiach, tak napríklad minister vnútra sa v tom čase stretol s Bombicom a mali spolu rozhovor. Ako raz to ty vnímaš, keď niekto sa nazýva sám seba vlastne novinárom a pritom robí to, čo robí Bombic? A Bombic sa nazýva novinárom? On, no je to sám seba? Mám pocit, že to robí. Nie som teraz úplne istý, nechcem, aby toto vystriol, ale on minimálne teda... minister vnútra, ktorý má bojovať proti hybridným vojnám, hrozbám, pardon, tak on ho vníma ako novinára, ako úplne bežný, štandardný rozhovor. Ale veď jeho všetci ospevujú z vládnej koalície. Ja nepoznám politika z koalície vládnej, a ktorý by k nemu nechodil, nebol tam pravidelne, alebo ho nevelebil. Ale opäť, to je len ten narratív, že on drží nejakú skupinu zmetených fanúšikov, ktorých oni potrebujú. A ja si nemyslím, že úplne všetci tí politici sú takí zabednení, že by si mysleli to isté, čo on. Lebo ja ho nebudem hodnotiť. On sám je chudák, strašne smutný zo života, čiže on prehral už len tým, že musí z detskej izby furt vykrikovať dospelý chlap, ale ja som presvedčený o tom, že aj tí politici vrcholoví, ktorí k nemu chodia, tam chodia iba zámerne. To je proste čistý kalkul. Hej, akože ja fakt neverím tomu, že ministri, ktorí tam k nemu pravidelne chodia, si myslia presne to isté, čo on. Keď to hovoria, čo on, tak je to len chladnokrvný kalkul, nič iné, pretože má nejakú svoju fanušikovskú základňu. Ak si sa pýtal aj na to, že čo robiť, a opäť sa podľa mňa tak vraceme k tomu, že nezblázniť sa, lebo ja by som sa takýmito ľuďmi vôbec nezaoberal. Oni toto presne chcú, oni chcú strašne pozornosť a kašlime na ňo, on proste nech tam je na tej reťazke, a on na Slovensko najbližšie 3 roky určite nepríde, lebo však by musel minimálne podstupovať celú tú tortúru zo súdmi a má dosť kámošov teraz na príslušných miestach, čiže oni ho sem nevydajú, ale ja by som sa fakt nezaoberal takýmito ľuďmi, nezaslúžia sa vôbec tú pozornosť.
Skôr skúsme apelovať na ľudí, že treba si naozaj vytvárať také, že malé radosti a tých je neúrekom a ja nedávam tu žiadne návody, nech si každý skúsi nájsť sám, ale hej, vyhodil ma ten rytmus Copacabany za mnou, je čoraz silnejší a nie je to, že nepríjemné, ale načisto strácam niť aj tou pokročilou hodinou. Inčík, ešte sa, budeme už pomaličko končiť, ešte sa opýtam, Rasťo, ty hovoríš, že nevšímať si takýchto ľudí, ale nie sú náhodou teraz, že nový mainstream na Slovensku? Nie sú oni tí, čo ako keby hovoria, čo hovorí vládna moc, nie sú tí, čo majú informácie ako prvý, čo ide urobiť vládna moc, čiže nezmenilo sa to úplne na to, že tí konšpirátori, ktorí že si to robili z detských izieb z pivníc, sú teraz normálne, že mainstream na Slovensku? Zvonku to tak vyzerá, jo, ale já nemám jako tolik sebevědomí, abych to dokázal takhle jednoznačně říct. Moji slovenští přátelé, tady novináři, to vlastně říkají taky. Mimochodem v Česku bylo svýho času tendence podobná, že někteří politici, třeba jako někteří politici, zejména opoziční, nekomunikují zásadně s českou televizí. Jo, jako z veřejnoprávní televizí. Odmítají tam chodit, jo, tam všude chodí Havlíček třeba za ANO, úplně všude. Jo, to je jediný, kdo se odváží. A naopak zejména v době před volbama, oni využívali tohodle typu kanálu, byť někdy to bylo celkem jako bizarně vtipný, kdy třeba Andrej Babiš šel do televize Šláger. Nevím, jestli víte, co je televize Šláger. To je televize, která hrála Dechovky celý dny. Jo, ale protože tam byli jeho voliči na to přilepení, tak tam šel, ale to je něco jiného, než to, o čem mluvíte. Tak jako jasně, já si myslím, jako, že vůbec média, my jsme ztratili jako velkou část vlivu a moci, pokud jsme vůbec někdy něco takového měli, já myslím, že ne, ale ten vliv byl jako významně umenšený a fakticky se vznikem sociálních sítí nás ty politici, zvlášť některý, který jako nechtějí odpovídat na protivné otázky, těžký, tak nás vůbec nepotřebujou. Jo? Fakt nás vůbec nepotřebujou. U nás v Seznam zprávách, a to jsme největší zpravodajský server v Česku, spolu s Novinkama, tak nebyl Andrej Babiš ani Tomio Okamura 7 let. 7 let s námi nepotřebovali komunikovat jako v nějakým profilovým, že nám občas odpoví na SMS-ku Babiš něco jiného. Se s náma nepotřebovali komunikovat, protože splně nejsme už jako to, co jsme byli před 15-20 lety, kdy každý s těma médiama potřeboval mluvit. Aby sme to trochu zrýchlili, tak v apríli potom Radačovský vytiahol v Europarlamente svojho vtáka a chcel tí všetky presvedčiť, že máme bojovať za mier a teda samozrejme on to myslí ako kapituláciu Ukrajiny. K tomu niečo chcete povedať? Alebo sa to komentuje samo tým, že to urobil? Oni si nevšimli, že už nie sú na tej dedine tam. Ja ti to vravím, opak to je normé, to je celá tam tá skupina, oni si to nevšimli, že kde sú. Ja som s ním potom aj volal a normálne som ho konfrontoval, že či musela tá holubica trpieť, lebo on mal v takej štiglovej ľadvinke. Ja som to čítal, ten prepis, že on je chovateľ, on dobre vie, čo to je, ako tá chová, ona chová zvieratá, on vie, ako je tá holubica. Proste iba hovoril, že vy čo mi tu hovoríte, ako keby, že progresívny liberál, že ja nemám týrať holubice, ja viem presne, čo sa robí so zvieratmi, ja chovám kone. Co sa líbí holubice? Potom samozrejme ten huliak fúkal dym na rastlinu star, ale sme pri tej tematike, že absolútne nerozumejú, že kde sú. Influenceri sa sťažovali, že ich firmy nechcú podporovať ako Horálka napríklad, kvôli tomu, že nie, Horálka s tým nemá nič spoločné. Neviem, prečo som to povedal, ale že podporili Pellegriniho, čo je také, že... Na to poviem iba... Maj Rostas hovorí, že Slovensko má mať nejaký nárok na územie Ukrajiny. Že my máme ako keby fantiť Rusku a potom na konci toho, to je taký, že šéf-redaktor konšpiračného média Zema Vek a obhajuje ho napríklad Harabín, pritom o Harabinovi napríklad Fico hovorí, že je to strašne múdry človek a že treba ho počúvať, čiže to je vlastne ten ich názorový breh a tento názorový breh hovorí, že však ale prečo si neodtrhneme niečo z Ukrajiny? Vy a co máte, by ste chteli? No Zakarpatskú Rus, preto? Zakarpatskú Ukrajinu. Jasné. Já nevím, osvědčilo Ukrajinu. Se to v minulosti? Jako... No ještě jsme si neotrhli, tak já nevím. Nie, no ne, tak za první republiky to bylo. Dobře manažujeme to, co máme, tak můžeme víc, hej, jakože... Inak ja som silný bojovník proti alternatívnym médiám, lebo sú to všetko bláboli, ktoré sa oni snažia nahovoriť ľuďom. A minimálne sa vždy aspoň ku nejakému bludu snažím prifariť aspoň, že niečo, zosmiešni to niečo, lebo proste... Veľa je toho a smutné alebo tristné je to, že na to tí ľudia počúvajú, no lebo je to také jednoduchšie proste. A tiež je zaražajúce, že po tej pandémii sa toho veľa zmenilo. Myslím si, že v Česku rovnako a politici ignorujú médiá a stačí im dať vyhlásenie na Facebook a my to ignorovať nemôžeme. My to musíme prevziať skrátka nejakým spôsobom, no, bohužiaľ, no. To vyjadrenie. Čiže im to stačí
v detskej izbe, v kancelárii, v Chorvátsku, v obchode, na hoteli nahrať video a vie presne daný politik, že sa to všade dostane. Čiže oni akože stratégiu majú šialene dobre vymyslenú. Jedžik, nemali by ste trochu popracovať na expandovaní? A aspoň, aby to bolo aspoň, že v plánoch, že čo by ste si... Jako expanze Česka? No, ne, ja žiju naopak v plánech na úplný odtržení Prahy. Jo, na odchod Prahy, měli bychom mít nějaký jako koridory na Moravu vzhledem k dovozu vína a pak nějaký deal z Plzní, ale jinak myslím, že Praha by měla být jako úplně samostatná. Jo. Ne, že bychom si uměli vládnout nějak jako extra, ale spoustu věcí by to vyřešilo. Potom se v máji stalo to, co jsme už opisovali a pravděpodobně se k tomu už ani nechceme vrátit, je to atentát na Fica. Potom se v júni Fico vrátil, ale přece jen nedá mi to, že aký Fico se vrátil? Kdo se vrátil? Pretože vieme, kto odišiel a kto prišiel. Ešte zatrpknutejší premiér prišiel a to je presne to, že namiesto toho, že dobre, tak stalo sa toto, síce odpustil som, ale ukazujem prstom na teba, lebo ty za to môžeš. Toto nie je zmier, skrátka, v žiadnej spoločnosti, ako sme sa zhodli v tom, že to odsudzujeme. Rovnako odsúdenia hodné sú reči o tom, že za to môže ten a ten konkrétny. Takto sa zmier nebuduje, takto sa len rozoštváva spoločnosť, skrátka, ešte viac. Čiže prišiel zatrpnutý pán, s ktorým nás tu teda čaká veľmi perné obdobie, no. A v júli prišli... Nezapomněl si na to, že v květnu vyhrálo Česko hokej, mistrovství světa? To je velmi... Ne, jenom jako, že to se tak často nestává. To jsme si nevšimli my u nás na Slovensku. My jsme dva dny jsme byli spolu. To byl ten, to je to, po čem si volal, po tom národním sjednocení. Tak to bylo v neděli v den finále a v pondělí na Staromáku. No, bylo nádherný. Ono vypadnutě v skupině moc nezjednotí nikoho, čiže... Já taky mluvím o nás, no. Ale neviem, či vieš, Šmídlová dnes vyradila Krejčíkovú. Vím, ano, já tomu gratuluju. A celkom by ma zaujímal tvoj názor. Já gratuluju, za prvé gratuluju, za druhý to je jak od Jana s těma sandálama a je to, hele, zase ona vyhrála Wimbledon, jo, jako ta, ona musela hrát 3 zápasy během 24 hodin, což je prostě, což nesnižuje výkon slovenské reprezentantky a já doufám, že to teď vyhraje. Mimochodem, 5 dní olympiády a my nemáme jedinou medaili, vám chci říct. My máme jeden bronz. No, dobrý. My ještě budeme mít jako šanci, že Český až... Blesk včera písal, s nevýraznou Šmídlovou sa stretne, s nevýraznou Šmídlovou. Poďme ďalej, poďme do júla. OK, keď sme prišli Šmídlovej, tak... A proto sme sa rozpadli, ako, jo, kdyby ste chteli vedieť, proč. Júl, prišli stíhačky z Ameriky, z tej zlej Ameriky, čo všetci hovoria, že sú totálne, akože, viete, založia si na tom vlastne kampaň predvolebnú a potom prídu stíhačky, ktoré oni objednali, tá vláda, ktorá si na tom urobila kampaň a im neostáva nič iné, ako to pochváliť, že to bolo dobre. No. A pritom prišli tie stíhačky a oni neprišli, že nás okupovať, my sme ich kúpili. My sme kúpili tie stíhačky, tá vláda kúpila stíhačky, ktorá proti ním akože štvala pred voľbami a úplne sú z toho všetci zmetení na sociálnych sieťach. Už ani tí voliči Fica nevedia, že čo? Že čo, kurňa? Ja iba jednu o to všetkých predbehnem, chalani, prepáčte, ja to chcem počuť od vás. Kto sa posledný vyjadril k tejto téme v ten deň? Ale viete, kto sa posledný z vrcholových politikov na Slovensku vyjadril a mal sa prvý vyjadriť? Andrej D. Preca, ktorý to kúpil v tom roku 2018. Tak ten prvý bol taký zmetený, keď prišli, že celý deň bol ticho, lebo nevedel uchopiť tú tému, že to vďaka nemu prišli tie zlé americké stíhačky, ale potom večer povedal, že jaj dobre, že sú tu, obrania nás. Jo, ja bych sa nebal s obchodníkem Kaliňákem, bych ako byl celkem klidnej, co sa týče tých vecí. Jakože to sú také ako keby, že nie, také nádeje, ale tak bolo to už zazmluvnené, kúpené, že niečo asi funguje tým spôsobom, ako má, lebo asi je zle byť v tejto situácii odkazaný na, alebo tam akože jedna vec sú stíhačka, druhá vec je, že 15-20 rokov dopredu, že servis, kompatibilita z NATO a tieto veci a byť vo veciach, keď máš na hraniciach vojnu, byť odkazaný na stranu, ktorá ju vyvolala v tvojich zbraňových systémoch, takže akože ja tomu strašne fandím a je to super a raz za čas treba pochváliť, ale teda udialo sa to už pred rokmi, no tak. Poďme ešte na otázky od ľudí, ktorí sú tu a chceli sa vás niečo opýtať a sú to také otázky, ako by ste asi aj čakali. Takže bude ďalší kandidát na ambasádora Slobody slova Mike Spirit. Len kontext. Erik Kaliňák chcel, aby to bol Rytmus. Rytmus to odmietol, lebo sa musí voziť teraz na tom Mercedese, tak nemá čas. Čiže kto bude nový ambasádor Slobody slova? Možno Jakubec. Jakubec? Možno. Jakubec aspoň nepraje mamkám rakoviny ako Rytmus, takže mi to príde, že celkom... Spirit ale teraz napísal vládnu pesničku, to je pravda, má k tomu bližšie. A predsa Paťo má byť minister kultúry, nie?
som počul teda. Ja by som to celé obsadil repermi. A teraz to tak vyzerá trochu ako repový koncert, inak celá vláda. Keby bola slovenská politika film, ktorý by to bol? Jano, ty si písal scenár k Búrlivému vínu, napísal by si takúto somarinu ako Slovensko? Je to výzva, je to challenge? Nie, tá realita býva často naozaj. Toto sú presne sa, je taká prúbovitka, že toto keby dostal akože scenárista niekto na stôl, že zase treba, lebo aj v tej scenaristike, aj v tom humore je také akože môžeš tú gumu naťahovať do nejakého akože levelu, ale keď už zajdeš príliš ďaleko, že natiahneš tú premisu a tú a urobíš príliš veľkú tú hyperbolu, tak už tomu neuveria, už to nie je vtipné. A toto by ti povedali, že toto sa nemôže stať v realite, trošku sa musíme vrátiť do reality. Tak hele, v Česku padla vláda proto, že si premiér začal se svojí sekretářkou a ta sekretářka zneužívala tajnou službu, aby šmírovala manželku toho premiéra. Beat it. Jo, jako řekni něco víc. A to je přesně to byl ten moment, kdyby to někdo napsal do scénáře, tak mu řeknou neblbni, to jako nejde. Nevěra po slovensky možno by bol fajn námet. Myslíte si, že hrádza proti liberalizmu? Nie, počkaj, jak sa volal ten fit? Prepač, ktorý mi to napadlo. Všetko všade naraz. Bol taký japonský nejaký film, taký akože Everything, Everywhere, All at Once sa to volá. To vyhralo, tuším, aj Oscara. Áno, to je presne, čo sa tu podľa mňa deje, že všetko všade, hocičo, a to je normálne, ja si akože zapnem tie správy a ide to aj, že jasné, hocičo, jasné, pome, a minister, jasné, pome, kum, áno, hej, dobre, a ja už som takýto normálne, že hocičo, je to jedno, už proste nie sú hranice. Dajme ešte poslednú otázku, myslíte si, že hrádza proti liberalizmu bude rovnako úspešná ako hrádza proti extrémizmu? Ja si myslím, že, a vďaka Bohu podľa mňa, že tam to bolo povedané, odvysielalo sa to, urobili sa z toho soundbites, urobili sa z toho vystrihli, prebehlo to internetom a myslím si, že reálne tamto skončí, lebo nikto akože nejde tu niečo organizovať, lebo netreba. Proste bude sa, príde iná téma, že to bola naozaj iba taká, ako Jindřich spomínal, ten hodený granát a tie oni budú hádzať ďalšie, čiže nemyslím si, že niekto niekedy sa zamyslel, že niečo sa ide tam systematicky riešiť. Ja som myslel, že vtipne sa pokúsim skončiť, ale toto stávanie hrádzi proti čomukoľvek je extrémne nebezpečné, najmä po tých udalostiach, ktoré sa na Slovensku stali. Naozaj zabili Jana Martinu, zabili Dana Tupého ešte dávno predtým, zabili tu Ďura Matúša len pred 2 rokmi. Akože nebláznime, fakt, hovorí jeden poslanec, ktorého netreba menovať, nebláznime, už na Slovensku stačilo. Naozaj, že spamätajme sa všetci, lebo stavanie hrádzi proste proti čomukoľvek je šialený nápad a najmä proti neexistujúcemu a imaginárnemu nepriateľovi, tak by sme sa mohli trošku spamätať už v tejto krajine. Poďme to asi ukončiť iba úplne záverečným kolečkom. Čo by ste priali Slovensku do budúcnosti? Lebo riešili sme, že čo sa stalo teraz, riešili sme minulosť, súčasnosť sme vyriešili. Čo prajete Slovensku do budúcnosti? 4 roky úradníckej vlády. To nejsou veľký ambice. Úřednická vláda je to nejhorší, co může podle mě vzniknout. Ne? Dobře. Já bych Slovensku želal ty lacné potraviny, keď už byly tolko slubované a některý na tom vyhrali volby. Aspoň. Já si jako host nedovolím říct než jako hodně štěstí. A keď se dozvě Harabin, že máte volby o rok... Chcete sa podívať potom. Ja by som si strašne želal, aby sme sa aj o rok mohli stretnúť rovnako. Mohli sme sa stále zabávať na politike, aby toto nikto necenzuroval, aby sme to mohli robiť takto slobodne. To si želám asi zo všetkého najviac. A teda, bol tu so mnou Jindřich Šídlo. Ďakujem. Rasťo Iliev. Ďakujem, že ste prišli. A Jano Gordulič. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. A že ste tu boli. Čaute. A fantastický moderátor dnešného večera. Ako sa voláš? Jožo Pročko. A urobíme si svojku, dobre? Jo.